Takto pred týždňom sme tu mali mať finančné skupiny. A tak oni povedali, že neprídu, pretože prišla choroba. Potom sme dostali veľa všelijakých reakcií, ktoré boli v tom zmysle, že ale to nebola žiadna choroba, chlapci neprídu. Prišiel tento týždeň a ja som absolvoval viacero telefonátov s chlapcami. Z jednej finančnej skupiny mi najprv povedali, že nevylučujú, ale musia sa ešte poradiť a že na druhý deň si zavoláme a na druhý deň sme si zavolali a vylúčili. Potom som zavolal do druhej finančnej skupiny, zase jednému z dvoch možných účastníkov, ktorý povedal, že jasné, že určite jeden z nich dvoch príde, ale že ešte sa dohodnú, že ktorý. Na druhý deň som zavolal a povedali, že teda príde ten druhý, nie ten, s kým som telefonoval, ale ten vo štvrtok nepríde. No a tak sme vlastne boli na začiatku a už hrozilo, že budeme musieť zavolať Dominikánov tentokrát. Ale potom sme si povedali, že sa nevzdáme a podarilo sa. Jeden žralok predsa len prišiel. Oblečem si fungelové monterky a do práce do odstavenej atomky. A teraz ma nič pri práci už neruší, či sa bude rozoberať, netuším. Evidencii technického archívu píšu, že sa dá tak robiť len chvíľu a plyn už teče a čo nás čaká dobrého, spýtame sa žraloka finančného. Tak to bola skupina Vrbovskí víťazi, to neboli ešte tí žraloci zatiaľ, to boli Vrbovskí víťazi a zaspievali a zahrali pesničku v úplne svetovej premiére, ktorú ešte nikto nikdy okrem nich dvoch nepočul. Čo sú zač, na čom hrajú, odkiaľ sú, prečo to robia, čo robia a čo robia iné okrem hudby, to sa dozvieme, keď budú hrať znova, tak niekedy v strede tejto diskusie. Druhá vec, ktorú musím povedať hneď na začiatku je, že určite budete mať množstvo otázok na prítomných hostí, tak tie môžete posielať na mailovú adresu lampa@joj.sk. No, počúvajte, žraloci. Čo sa toľko okúňate? Dobrý večer predovšetkým. Ja nemyslím, že sa okúňame. Dúfam, že na mojom hlase vidno, že som to... že som bol naozaj chorý. Nemal som hlas vôbec minulý týždeň. Takže z našej strany žiadny problém nie je. A ja sa musím trošku zastať aj mojich kolegov, lebo sme od tejto, to sme trošku komunikovali o tom, že som vám pomáhali ho sloviť nejakým spôsobom a nemám pocit, že by to bol ani strach, ani okúňanie. Jednoducho každá firma, keď hovoríme teraz o finančných skupinách, tak finančná skupina má svoju vlastnú marketingovú stratégiu, svoje vlastné vnútorné pravidlá. Myslím si, že každý z nás je úplne iný a je to len vyjadrením tej rozdielnosti a vďaka Bohu, že sme všetci, že sme každý iný.
som presvedčený, že ten druhý prípad, o ktorom ste hovorili, že ten záujem bol naozaj seriózny prísť, a ten prvý prípad, ktorý ste hovorili, bol taký, že tí ľudia naozaj zasadli, a viem, že zasadli, a u nich platia pravidlá, že sa rozhoduje kvórom, a proste si povedali, že to není pre nich vhodná aktivita sa zviditeľňovať týmto spôsobom. Nie, že by pre nás bola vhodná aktivita, ale už len kvôli vám som prísť musel, lebo si spolu nejaký čas nadávame cez maily. Tak. No, poviem na začiatok, že ma troška mrzí, že to není, teda troška to deanonymizujeme. Tá prvá skupina sa volá Pentagroup, ktorú sme volali, a tá druhá sa volá Slavia Capital. Vy, pre tých, ktorí nevedia, ste zo skupiny J&T. Tak sa to povie? Áno, tak je to. No, je škoda teda, že to není Pentagroup, lebo poviem hneď na začiatku taký ten základný pocit, čo sa týka finančných skupín môj. A to nehovorím o tom základnom pocite obyvateľstva, ktorý je asi často v tom zmysle, že bohatí ľudia, fuj. To není môj pocit, bohatí ľudia nie sú fuj. Ale ten základný pocit zhodou okolností, čo sa týka Pentagroup, je, že ja som už novinár veľmi dlho, a to, čo o tom viem, je, že to sú chlapci, ktorí študovali v Moskve. Myslím, že pred rokom 89 alebo po. A že ten základný kapitál a základné podnikanie začali, alebo začalo sa im dariť počas Mečiarovskej éry, nieslávnej. Dokonca sa hovorí, že jedným z tajných spoločníkov je meno Lexa. Škoda, že tu nie sú, lebo mohli by o tom niečo hovoriť. Druhá veľká finančná skupina je J&T, možno, že väčšia už dneska. Áno? Mám. Jedným slovom, je väčšia? Je veľmi relatívne slovo. Máme tu pánov, ktorí sú v ekonomike blízko. Museli by sme zvoliť kritérium, či sú to aktíva, zisk, počet ľudí, počet partnerov. Celkové. Samozrejme, že sme väčší. Áno. No, tak o to lepšie, že ste tu. A pre odpovedať, ja som mal pôvodne taký pocit, že ak sa to dá tak povedať, takže ľudia z J&T sú predsa len troška lepší ako Pentagroup. Ale dneska, zhodou okolností dneska, som bol na jednej akcii a bol tam jeden slovenský renomovaný ekonóm a som sa na to pýtal len tak off record, že čo si myslí o tom, že tieto dve finančné skupiny, jak začali a čo sú zač. Tak on povedal, že no, že začali, však vieš, jak to všetci začali. Bola to divoká vec, ale teraz už sa troška minulá Pentagroup ako J&T. No, to je krátky úvod k tomu, aby sme sa dostali k minulosti a k zárodkom toho, čo tu dnes máme. To moja prvá otázka možno na vás dvoch, chlapci, nie žraloci, to sú dvaja ľudia, ktorí sa zaoberajú ekonomikou už dlhé roky z časopisu Trend, Rado Baťo a Gabo Ber, tak moja prvá otázka na vás je, že skúste mne pomôcť, že prečo mám taký pocit, že finančné skupiny začínali divoko? Rado. Pretože je to pravda. Začínali divoko v divokej dobe. A keď hovoríš divoko, čo ty myslíš? Myslím tým, že začínali v situácii, keď si povedzme na rovinu, nebola tu najlepšia vláda na svete. Skôr jedna z tých veľmi zlých až horších. A zákony tiež neboli bohviaké v tejto krajine v tom čase. A bola tu základná podmienka, že začal sa deliť majetok. Začal sa deliť majetok. Začala sa transformácia socialistického vlastníctva spoločného na vlastníctvo súkromné rôznymi spôsobmi. A tie dva základné boli tá neslávna Mečiarovská privatizácia a tej predchádzalo tiež neveľmi slávna kuponová privatizácia s dôsledkami potom. No a týmito dvoma spôsobmi na Slovensku vznikali finančné skupiny, myslím si, základnými. To znamená buď privatizáciou priamo majetku a s postupom času, rokmi, sa z nich stali finančné skupiny. A druhá vec je, že to boli ľudia, ktorí objavili príležitosť na tom trhu, ktorý mal byť kapitálový, ale ktorý vlastne k tomu nikdy, okrem teda živého obchodovania s tými majetkom investičných fondov, sa vlastne reálne nestal takým tým klasickým kapitálovým trhom. No a ja vám k tomu ešte jednu otázku, aby som to ešte teda otvorenejšie povedal, že existuje taký názor, že keď vtedy na začiatku, hovoríme o začiatku 90. rokov, keď tu končil komunizmus a začínal slobodný trh, že keď vtedy tu bol nejaký podnikateľ, ktorý chcel podnikať čestne, tak dnes tu už nie je. Pretože tu bolo
obrovské množstvo iných, ktorí tým, že nemali túto zábranu, takého podnikateľa udúpali. Je to zhruba tak? Nie. Podľa mňa to tak nie. Podľa mňa... ťažko je to, vieš, to je taká otázka, že kto je to čestný podnikateľ. Ja nechcem ako odpovedať alibisticky, ale je to problém. Ako, ak máš na mysli podnikateľa typu, že self-made man, to znamená z nuly a predal na ulici ako prvé tričko a tak ďalej. Sú na Slovensku aj takí a doteraz podnikajú. Sú na Slovensku podnikatelia, ktorých štartovacím bodom bola privatizácia. Sú na Slovensku podnikatelia, ktorých štartovacím bodom bol vtedy ten protokapitálový trh, ktorý sa tu tvoril. Ale nie je pravda, že podnikatelia, ktorí akože sa nezúčastňovali na, či už tak alebo onak, na tej privatizácii alebo tej transformácii majetku, že by akože podnikali vtedy slušne a teraz nie sú. To nie je pravda. Gabo? Treba povedať, že finančné skupiny vyrastli a štartovali hlavne na kuponovej privatizácii. A vtedy, kedy sa vydávali akcie ešte štátnych podnikov a menili sa na akciové spoločnosti a ľudia, strašne veľa ľudí dostali do rúk majetok, o ktorom nevedeli, aký je to majetok. Nevedeli, nepoznali systémy, ako s tým majetkom sa dá narábať. A boli tu potom skupiny, nazvem tu tých chlapcov, ktorí si uvedomovali, aká je hodnota toho majetku, čo sa s ním dá robiť. To bol štart, podľa mňa, ako podstaty týchto skupín, o ktorých dnes chceme hovoriť. Lebo potom sú tu ďalšie, ktoré vznikali na úplne iných základoch. Ale tieto slovenské, ktoré sú tu dnes, nazvime tí tradiční žraloci, tak je to práve táto kuponka, ktorá ich podľa mňa naštartovala. A keď hovoríš, že naštartovala, posledná otázka a potom dáme priestor obrane. Keď hovoríš, že naštartovala na úkor malých akcionárov? No som o tom presvedčený. Na úkor malých akcionárov? Áno. Lebo tí akcionári nevedeli, akú hodnotu držia. Vtedy tu bol nejaký pseudokapitálový trh, nejaké čísla tu behali, akú cenu na burze, alebo ešte RMS vtedy, akú cenu má tá akcia. Ale vnútorná hodnota tej akcie bola úplne iná. A tí chlapi, ktorí to vedeli rátať, tak ako videli za tým iné peniaze ako tie, ktoré sa generovali z toho, že nejaké balíčky sa prehadzujú na RMS. Tak ono to bolo nepochybne, že jednoducho, kto vtedy sa v tom vedel zorientovať, kto mal prístup ku k nejakým finančným zdrojom, ale buď ich už mal nejaký, alebo si ich požičal, alebo čo, a proste trochu sa v tom vyznal, tak oproti tej mase ľudí, ktorí sa práve zobudili zo socializmu do kapitalizmu, mal obrovskú výhodu, ktorú proste využil. No, Patrik, tak ako sa vám počúva, že váš biznis začal tým, že to bolo na úkor iných ľudí? Zdvihol sa mi adrenalín. Problém je, že ako neviem z tej strany začať, lebo to je strašne veľa vecí a dá sa vo veľa častiach z toho, čo ste povedali, ísť hrozne do hĺbky. Teda, aby tu bola diskusia, aby sme tu neostali pri dlhých monológoch, tak ja skúsim, ani zďaleka nemám šancu popísať všetko, nahodím pár takých myšlienok, ktoré ma napadli potom podľa toho, čo ste rozprávali. Za prvé, viete si spočítať, koľko som mal rokov, takže akože o nejakých výhodách alebo nevýhodách hovoriť sa mi zdá byť trochu problém. Samozrejme, môžete potom hovoriť o mojom otcovi a podobne, to asi bude iná téma ešte. Takže asi to najviac, čo ma tam zatiaľ hnevá z toho, čo ste povedali, je, že kto sa vlastne zúčastnil kuponovej privatizácie, a nesúhlasím s tým, že sme vyrastli na kuponke, ale hovoríte, že kto sa jej zúčastnil, tak je ten zlý. To tak nejak vyplynulo z toho všetkého, každý ste to skoro... Zúčastnili sa na kuponovej privatizácie všetci ľudia, všetci dospelí ľudia. Rozdiel medikov, vtedy sme samozrejme vôbec neboli finančné skupiny, boli sme fyzické osoby a kupovali sme od ľudí. Jakabovič stál v strede mesta na stredisku cenných papierov, ja som sedel doma na telefóne a on kúpil od človeka na inzerát akcie Slovnaftu a obratom ich predal o 100 korún vyššie, povedzme, hej.
to boli začiatky. Akože na tomto sme nezbohatli, my sme odtedy veľakrát schudobneli, kým sme vybudovali niečo ako základy firmy. Ale chcem hovoriť o tej druhej skupine ľudí, ktorú nazývate, hovorím im privatizéri, lebo to tu zaváňa ako keby pejoratívnym nádychom. Privatizér, zlý človek. Uvedomte si, že akože to už len z samotnej podstaty je proste čudné, pretože keby nebolo privatizérov, tak není privatizácia, však ako to je predsa podstata tej transformácie. Môžeme len hodnotiť, či sa robila samotná privatizácia dobre, či sa na privatizáciu použili špinavé alebo čisté peniaze, ktoré boli čisté a neboli čisté. Ja márne pátram svoje pamäti a možno úplne najlepšie bude, keď skúsite útočiť a ja budem odpovedať, pretože môžete ma zabiť, ale mňa nenapadá jedna jediná vec, ktorú by som v svojom živote urobil nemorálne, čo sa mi zdá byť ako významne dôležitejší argument ako protizákonne, pretože v transformujúcej sa ekonomike, kde zákony sme pomaly písali my v školských laviciach, hovoriť o tom, že mohli byť dokonale, je proste nezmysel. Asi jediné, o čom, keď budete si hovoriť dobrý, zlý, musíte ísť až po hranicu morálky a tam môžeme hovoriť kľudne o tom, či som nebol nemorálny, keď som kúpil na stredisku cenných papierov od človeka akciu Slovnaftu za 100 korún a obratom, alebo za 1000 korún, si pamätám, že to bolo, a obratom som mu predal za 1200. Mohol som mu povedať, nemohol som si dávať inzerát, mohol som mu povedať, chod na burzu a predaj za 1200. Hej, toto vy hovoríte. Nie. Ale toto je to, a potom ešte druhá vec, skupovali sme fondy, najali sme ľudí, rozbehli sme sa do regiónov, to znamená, platili sme autá, platili sme ľudí, platili sme stravu, platili sme všetko možné okolo toho, išli sme do regiónu a došli sme za babičkou, poviem tomu úplne najprišernejší nejaký prípad, babička 80 rokov, kuponová privatizácia, mala nejaké akcie, dáte jej burzovú cenu, vnútornú hodnotu akcie, alebo jej dáte toľko, koľko vám to predá. Základný zákon trhu. Áno. Mal som vtedy, môžeme až takto rozprávať, že holý zadok doslova, lebo to bola taká doba. Ja som išiel, spával som z pacáku, aby som sa dostal k nejakým peniazom. Koľko som mal tej babičke dať za tú akciu? 100% jej hodnoty, 90, 80 alebo 10. Tam niekde je tá hranica a do toho trošičku tomu rozumeli, ak to je. A jak vedel, ako vznikali fondy, tak keď ste došli do prvého domu, tak už v 10. presne vedeli, za akú cenu kúpili v tom prvom. To znamená, že tí ľudia dostali v princípe všetci rovnakú cenu. Všetci boli v princípe spokojní. Potom sa nám vyhrážali na nejaký valný zhromaždenie nejak palicami, že nás ubijú, keď im niekto iný chytrý, väčšinou naša konkurencia, dneska naši kamaráti väčšinou, keď by im povedali, to ste zle predali, to my by sme dali dvojnásobok. No tak chceli nás aj byť aj palicami, samozrejme. Ale kde je tá cena? To hovoríme o tom, že sme rok 89, 90, 93, kedy hovoríme o voľnom trhu, hovoríme o tvorbe ceny. Ako inak vytvoriť tú cenu? Toto ste mali na mysli, keď ste hovorili o tom, že na úkor malých akcionárov? Ja som Gabo hovoril na úkor, to je tak, že vždy potom je to, vždy potom to vyzerá ako, že to hrá s nulovým súčtom, že niekto vyhral, tak niekto musí zákonite prehrať. Ja si myslím, že je to tak, že ten spôsob privatizácie jednoducho nesplnil to, čo splniť mal, a to bolo, že v podstate vytvoriť nejaký taký veľký okruh kvázi majiteľov akcií firiem. To myslíte naozaj, že bol cieľom privatizácie? To bol deklarovaný cieľ. Ja to som takýto cieľ nepočul. Ja som počul, že sa má štátny majetok dostať do rúk privátnych vlastníkov. Áno. Čo najlepšou cestou? No dobré, rozdalo sa to v podstate, ako všetkým sa to ľuďom? Rozdalo? Rozdalo sa to všetkým ľuďom s tým, že sa tu vytvorí, zrejme to bola myšlienka, že sa tu vytvorí potom nejaký kapitálový trh, kde sa tu bude obchodovať. Len samozrejme, dostali to ľudia, ktorí netušili, čo majú v rukách, a tí, ktorí tušili, ako ste vy, tak ste na tom zarobili. Takže vy by ste tým chudákom nedali vôbec nič? Nie, ja nehovorím o tom, ja len hovorím o tom, že takto to bolo, veď ja vám to nevyčítam. Ja osobne ako mám najmenší problém s začiatkom vašej éry. Snažím sa si vypýtať útok na seba, tak za to, že... Nie, ale vyzeral by som hrozne hlúpo a naivne, ako keby som povedal, že ste im mali dať viacej, než chceli, ako hlúposť, samozrejme, než boli ochotní zobrať ako hlúposť. Kto by to spravil? Nikto. By to nespravil normálne na trhu, prečo by som niekomu mal dávať viacej, ako je on ochotný akceptovať. Môžem vás posunúť trochu ďalej, lebo tá jedna téma sú tí drobní ľudia. Ja tu som ukázal, akože
podľa mňa si môžeme každý hodnotiť len svoju vlastnú hlavu. Protizákonné to nebolo. Kde to bolo protizákonné, tak už v tej dobe boli problémy typu, že komisia vyšetrovala, kde sa urobila verejná výzva, neurobila verejná výzva. Áno, my sme to 10 spôsobmi vždy obchádzali, snažili sa obísť. Ale ten výsledok môžete dneska hodnotiť pomer... Boli nástenky? Tie verejné výzvy boli na nejakých tajných miestach, hej, alebo niečo také? Aj tak sa to robil. Všetko noviny, malý článok, ide dole v novinách, akože milióny spôsobov. Ale treba povedať, že v tomto legislatíva podľa mňa fungovala hodne flexibilne. Ja si dokážem povedať, že na každú vec, ktorú sme vymysleli ako zlepšenie si situácie, veľmi flexibilne sa okamžite prijímali nové zákony, nové opatrenia. A či chcete, či nechcete, ten vývoj v tej ochrane toho práva minoritného akcionára bol proste enormný. Až do dnešných dní a stále sa zlepšuje. Samozrejme na tom Slovensku, kde sme ten kapitálový trh, ja to poviem, tak my sme ho zničili. Ako zničili sme ho proste jednoducho tým, že je tak strašne malý a boli sme tak neprezieraví pri tvorení kapitálového trhu, ako keby československého, že ten slovenský sa zničil, nie že by sa zničil zlým obchodovaním, on sa zničil prirodzene tým, že tie podniky boli malé, vykúpili sa, predali sa, koniec. V princípe žiadna z tých spoločností, ktoré dneska máme na Slovensku, nedosahuje veľkosti, aby mohla byť seriózne obchodovanou veľkou firmou. A v Prahe na burze, síce ich tam kotovaných 10, ale medzi nami reálne sú 3. Ty si rád povedal, že ešte s tým, ako J&T začala, máš ešte najmenší problém, že teda k tomu sa ešte dostaneme, čiže asi väčší problém až nejak neskôr. Ja mám k tomu ale predsa len jednu otázku, ste to spomenuli vášho otca. Váš otec bol šéf banky ešte počas komunizmu, to bola jaká banka? Otec bol poverený odštiepením slovenskej časti vtedajšej investičnej banky. Oni ešte ku koncu socializmu. Hovoríte o komunizmu, myslím, že socializmu sme mali ešte iba, ne? Komunizmu by sme už asi nerúcali, ten by bol dobrý. A ku konci socializmu už v rámci nejakého toho uvoľnenia, ktoré evidentne nastávalo aj v ekonomickej oblasti, sa rozhodlo k opätovnej delimitácii tej jednej veľkej banky. Samozrejme, ČOPKA existovala samostatne, ale jedna tá investičná časť štátnej banky Československej sa odčlenila na Československu. Na Československú investičnú poštovú banku, vtedy ešte investičnú banku, ale v rámci federácie a tých príprav na rozdelenie sa rozhodlo, že táto banka sa rozdelí na poli pre Čechy a Slovensko, lebo mala v portfóliu elektrárne. No, a čiže to je iba taká malá poznámka, že keby bol komunizmus, to by bol ešte horšie ako socializmus, ale ja to, neviem, na tom sa asi nezhodneme. Ja no, dobre, ale teda to som chcel povedať, že pri tom začiatku, podľa mojich informácií, to bolo tak, že vášho podnikania, že váš otec ako bankár vám ako synovi, respektíve tým ľuďom, ktorí ste spolu začali podnikať, z tej banky požičal peniaze. Mýlim sa? No, úplne. On vám ich dal. Pretože hovoríte, že môj otec nám požičal peniaze. Ako, najhoršie je, že toto sa môžete rozkrajať, to proste sa nedá dokázať. To vedia len ľudia, ktorí s nami robia, ktorí sú k nám najbližšie, mohli vedieť, ako to je. Fakt je ten, že... byť šéfom banky v danej dobe bolo, samozrejme, bolo byť veľmi blízko skôr politikom už, ako byť bankárom, a samozrejme v tej dobe tie banky podliehali automaticky politickému vplyvu. To je 92, 3, 4, 5 a tak. Áno. To je ako jedna vec. Inými slovami, teraz som zautočil na to, že nie otec nám niečo dal, proste dal predstavenstvo banky. V ktorej bol otec šéfom. Nám pomerne na danú dobu požičiavalo veľa peňazí. Problém bol, a za to som párkrát schytal, keď sa to otec dozrel, otec to nevedel fakticky. A to nevysvetlíte a budete, samozrejme, rozumiete, mám nevýhodu, lebo toto nedokážete. Hej? Problém je, že v tej dobe, a to vedia tí, ktorí na tom trhu skutočne boli, že repotransakcie, kľudne na 20% fabriky a podobne, boli normálne. To nie je len my. To všetci tí, ktorí ste tu menovali, a naše ostatné skupiny, každý s nejakým podnikom mal kúpenú skoro majoritu a na repo z banky a nielen z investičnej. Pre ale... nás lajkov to znamená čo, že kúpili ste podnik, ale nemuseli ste dať na to svoje peniaze, ale rovno od tej banky ste dostali na to peniaze? Nie, na čas kúpnej ceny, z pravidla, vymyslím si, 60-70% ste dostali úver a zbytok ste zaplatili z vlastných peňazí. Tie limity v tých bankách, tie banky boli na danú dobu a na dané prostredie boli obrovské. Ako tam, ja hovorím, že 100 miliónov, 200 miliónov, 300 miliónov bolo veľa peňazí pre nás, ale pre tie banky, pri tom, ako financovali ešte vtedy veľké štátne podniky, JRBčka, atomovú elektráreň a podobne, tak to boli miliardy. Ako otec, podľa môjho názoru, ani nevedel, že nám požičiavajú. Ale čo musím povedať?
Ja som proste mal strašné šťastie, to je jedna z vecí, ktorá nám enormne pomohla, že meno Tkáč otváral dvere. Ja to nepochybil. Otec bol v priamom kontakte s drvivou väčšinou ľudí, ktorí v hospodárskom živote Slovenska niečo znamenali. Aj v politickom asi? A logicky v politickom. A to hovoríme o Mečiarovskej ére? Tu hovoríme o všetkých érach. Pokiaľ. Ten priznám sa, že to nemám takto rozdelené 94, vôbec. 94-8? No nie, ja hovorím, otec skončil 98 v banke. No, čiže to bolo tie... To. No, a... Takže len dopoviem, no. Takže my sme došli nielen do Jurbeči, ale aj do iných bank a nám proste požičiavali, nielen, že sme teda za sebou už niečo mali, a, ale, že k tomu meno a nebol taký problém na tie najlepšie podniky na Slovensku si zobrať požičku. No a k tomu mám práve tú otázku a potom sa dostaneme ďalej už troška, že nehovoríme o porušovaní zákona, lebo nie sme sudcovia, ale hovoríme o etickej rovine, že ak vám meno otváralo dvere v bankách počas éry, keď banky boli pod politickým vplyvom, však nakoniec z toho vznikli tie 100 miliardová strata, ktorú sme museli všetci zaplatiť. Kde? Pri ozdravení bank. Lebo sa z politických dôvodov rozhodovalo, nie z ekonomických. To tak, je veľmi skreslené. No tak, neviem. Dobre, k tomu sa ešte dostanem. No? To znamená, že vám meno vášho otca, popredného bankéra pred rokom 89 aj po otváralo dvere. Pred 89 som bol chudák. Nie, ale popredného bankéra pred rokom 89, on bol vtedy. Je to férové voči iným ľuďom, ktorí nemali popredného bankéra v rodine spred roka 89 a im samotný podnikateľský zámer dvere neotváral. Vy poznáte človeka z 90. rokov, ktorý mal seriózny podnikateľský zámer a hlavu a neúspel? Ja sa nepohybujem v podnikateľskom prostredí, možno chalani poznajú, neviem. Ja sa pýtam, že či je v poriadku, keď meno, budem pokračovať. Otvára dvere bez ohľadu na podnikateľský zámer alebo na jeho kvalitu. Ešte dám jednu obrannú odpoveď a potom odpoviem vašu otázku. Obranná odpoveď znie, bolo by to v neporiadku, keby sme zostali dlžní čo len jednu jedinú korunu, ad jedna. Bolo by to v neporiadku, keby dokonca to nebolo naopak. My sme práve vďaka politike, tým, že tú banku nakoniec prebral niekto iný, a my sme ju samozrejme chceli preberať sami v tej neskoršej dobe, kedy ju relatívne, podľa mňa povolenými prostriedkami v danej dobe, ale predsa len nás prevalcovali. A my sme prišli o peniaze, pretože my sme mali akcie investičnej rozvoje banky. Bolo by to v neporiadku, keby... Tie peniaze proste išli len na základe toho mena. Akože, ale otvoriť dvere a urobiť biznis je predsa 100 a 1. Takže... No je to taký trocha klientelizmus? Ja dúfam, že sa na pani zastanú. Je to šťastie. Je to šťastie. Proste ako chlapi mali šťastie, že otec je tam. Hej, vedeli to využiť. A vlastne myslím si, že k úspechu a k veľkému úspechu treba aj veľkú dávku šťastia. No tak mali ju. To šťastie absolútne nepopieram. Tomu, akože keď dneska by niekto povedal, prepáčte, lebo keď neskôr vám Jerbečka požičala 200 miliónov korún na nákup fondu, no nie je to až taký malý peniaz, že nejaká skupina chlapcov ide si požičať do banky na takúto sumu a musia vedieť, že je tam nejaké zázemie, nejaké kontakty, nejaká komunikácia na tú banku a aj takáto suma sa ľahšie dáva von. Ono, ja možno doplním, vieš, ono je to tak, že naozaj ja sa tento raz zastanem, lebo je to nefér vyťahovať to voči jednému, pretože ak odhliadneme od podnikateľov takého typu, ako že vymyslel softvérový program a na ňom zaroval a neviem čo, tak v podstate ktokoľvek, kto na Slovensku podnikal vo väčšom v tom čase, tak sa niekde cez nejaký kontakt dostal. Veď kontakty sú bežné v hociakej ekonomike, nielen slovenskej. Naozaj, ako to by som nevypichoval ako nejakú... Kontakt myslíš akože protekciu, alebo kontakt myslíš, že známeho človeka, ktorý pomohol férovo, alebo ktorý pomohol nadmieru. Ono je čo úplne myslíš, jedno, ak či tomu dáš pozitívnu alebo negatívnu konotáciu. Ako podľa mňa to je jedno, pretože ten mechanizmus je taký, že áno, je lepšie, keď obchoduješ s niekým, kto je syn niekoho, koho poznáš, vážiš si ho, máš s ním nejaké obchody, ako keď nejaký neznámy chlapec sa objaví v banke a povie, dajte mi 200 miliónov. Úplne logicky.
Ale ako ja by som toto nepovažoval za nejaký úplný extrém, čo sa týka 90. rokov. Lebo len posledná vec k tomu, není to klientelizmus v pravom zmysle toho slova? Neviem, podľa mňa je to trošku devalvácia pojmu klientelizmus. Pre mňa je klientelizmus vtedy, to je ťažko, to trošku odbývame od debaty. Pre mňa je klientelizmus niečo vtedy, keď dostaneš niečo pod cenu za podmienok, že sa niečo predáva a urobíš to, ja neviem, iba pre nejakého vopred vybraného záujemcu a tak ďalej. Akože využiť kontakty v banke, podľa mňa nie je klientelizmus. Vlastnej rodiny, ale... Aj vlastnej rodiny. Na to sú zákony, ktoré priamo hovoria v limitoch. V zákone máme niekoľko bank a v zákone je presne povedané osobe, ktorá nemá nič spoločné s tou bankou a presne rodinné vzťahy sú tam vymenované, sa môže požičať nejaký limit, je to 25% kapitálu, osobám blízkym, a je to presne taxatívne vymenované, rodina, syn a tak ďalej, 20% kapitálu banky. Akože na to sa priamo myslí, ale ja by som sa trošičku chcel zastať, aby to nevyzeralo, to ako môj otec nám strašne pomohol, ale bolo to naozaj len jedna tá časť z toho všetkého, čo sme robili, a ja myslím, že ako tá pomoc v týchto objemoch, samozrejme, tá došla v čase, kedy sme už niečo znamenali na tom trhu. Vlastne sme boli jeden z 10 subjektov, ktorí ho vytvárali po možno dobrej aj zlej stránke, keď to zoberieme do dôsledku. A iba jednu poznámku, že tomu šťastiu chcem povedať, aby to nevyzeralo, že sme boli všetci strašne chytrí. Uvedomte si, že sme mali 20 rokov, 21 rokov a podobne. A samozrejme, boli sme všetci nadšení z revolúcie. Ja som bol jeden z osnovateľov, ale až po revolúcii som sa pýtal, či je to tá pluralita. Rozumiete, ako, že sme konali ako 20-roční ľudia. Neviem, kto z vás má, ako, bol na tom lepšie ako my. A musím povedať, že keď ako keby si uvedomím tých firiem, ktoré ako keby mali, všetci sme boli kvázi brokeri, makléri, všetci sme chceli mať maklérske domy, to bola taká ako móda daná tou privatizáciou a kuponkou. A bolo nás, vymyslím si, 100. Trošičku neskôr nás bolo povedzme 40, keď sa to trošičku preriedilo, ale z tých 40 sme do dnešných dní zostali, ak sa nemýlim, a to v rôznej veľkosti 4 alebo 5 z tých úplne pôvodných zoskupení. A trúfam si povedať, že a nechcem hodnotiť ostatných, u nás to bolo minimálne začiatok 90% šťastie. To proste, keď si uvedomím, koľkokrát som dala spraviť chyba a skončiť ako úplne na dlažbe, takže to nebolo tým, že by sme... Posledná vec k tomu ešte, že ja si ale ja mám zase tú výhodu oproti vám, že ja som bol novinár v tom čase a dosť to pamätám, že tie roky 94-98, vtedy existoval dokonca taký preslavený pojem, že ľudia, ktorí sa mohli dostať k privatizácii, boli samotnými tými ľuďmi, ktorí o tom rozhodovali, nazvaní, že poctiví privatizéri Mečiarovci. Pamätáte si to? Poctiví privatizéri Mečiarovci mysleli sa ľudia, ktorí boli provládni. A iní ľudia v roku 94-98 sa k veľkým veciam nedostali. No a to je tá otázka, že tie roky 94-98 z hľadiska trhu, postavenia Slovenska, budúcnosti, podnikania neboli dobré pre Slovensko, ale k privatizácii sa dostávali ľudia, ktorí ten režim podporovali. No a preto mne z toho vychádza, že ak ste sa vy dostali k nejakým biznisom v tom čase, museli ste byť zaradení do kolónky poctiví privatizéri Mečiarovci. Inak by ste sa nedostali. Myslím si, ale to je otázka na neho. Ja viem, ale nie je to celkom dobrá konštrukcia. Nevadí, ale nechaj mi povedať. Skúste na to odpovedať. Nie, skúste povedať. Vy ste boli poctiví privatizári Mečiarovec? Čo mám na toto povedať? To je taká otázka, rozumiete? No, ako, podľa mňa hlavne Genty neboli privatizéri. To sa myslelo nielen privatizéri, ale teda, boli ste blízky tej garnitúre? Ja poviem len jednu krátku vetu, potom nechám pánov. Akože, nie je to náhodou, pán Hrib, naopak, akože nie je to náhodou tak, že potom, ako to celé zbehlo, hovoríme o tom, že tí sa dostali a tí sa nedostali, ale akože nemohli sa dostať všetci. Ale ja teda poznám drvivú väčšinu z tých privatizérov. Bol som pri drvivej väčšine privatizácií, pretože tá naša infraštruktúra, obchodník, zobchodovať akcie, dokúpiť, tak to bola jedna z tých vecí, na ktoré sme sa my živili, že sme pre tých ľudí, ktorí sprivatizovali, dokupovali tie zbytky, organizovali im to, zháňali financovanie. A ja teda nemám pocit, že by sa vtedy dali deliť ľudia na Mečiarovcov a Nemečiarovcov. Jednoducho, akože... V biznise? Ja nepoznám príklad človeka, ktorý ako keby bol diskriminovaný, pretože nebol Mečiarovec. Ale to neverím. Ale však... V každej tej dobe, dokonca aj neskôr ešte, keď idete, tak je to tak, že je to pravda, a
opticky to tak vyzerá, aj keď si myslím, že to v skutočnosti je trochu inak, ako to vyzerá, tak v každej tej ére bola niektorá z finančných skupín ako keby viac po vašom pokori, prikorite. Ale vždy každý mal prístup k tomu obchodu, akože... Ja si teda nepravdám, skutočne. Tak ja vám pomôžem. Bol tu taký človek, ktorý sa volal Peter Vajda, asi ho poznáte, ktorý mal taký, že prvý slovenský investičný fond, či niečo také, Prvoslovenská investičná spoločnosť, SIS to bolo. A keď prišli Mečiarovci, bol tu taký štátny tajomník, ktorý sa volal, že Magula, ešte si to doteraz pamätám, ktorého úlohou bolo troška im to stiažiť a ten fond vlastne odišiel zo Slovenska. Tak to bolo, nie? Len preto, že Peter Vajda bol spájany s denníkom SME, ktorý kritizoval tú vládu. Čiže príkladov by sme našli viacero takýchto. Denník SME bol a je jeden z najčítanejších denníkov, tomu nikto nejak moc neublížil. Ad jedna. Tak OZS ho chcel konkrétne zničiť. Áno, to je pravda zase. Ale nejak to tak nedopadlo. No tak lebo sa postavili proti, ale ten zámer tam bol. Myslíte, že vládna moc, keby chcela... Chcela. A keby chcela, že ho nezničí? Ja sa nechcem zastávať nikomu, aby ste rozumeli, len ako ukazujem na absurditu vašich príkladov a Peter Vajda určite nepatrí do kategórie ľudí, ktorí by mali byť považovaní za nejakého vyhnanca. Akože, ako keď robíte veľký biznis, proste idete do priamého kontaktu s politikou a proste keď si niekto vytvorí tak veľký fond, ktorý fakticky môže ovládnuť slovenskú ekonomiku, tak tí, ktorí sú pri moci, a tak logicky tomu zabránia. Akože, To není príklad Slovenska, to je všade, proste všade, na každom celom svete by sa to stalo úplne rovnako podľa môjho názoru. Nikto myslíte si to? Ja neviem, nepoznám príklad na svete, že by tak to bolo iné. Tak toto asi všade by sa na svete asi nedalo všade urobiť. Ako, lebo on vtedy reálne zbieral už peniaze od ľudí, ktorí mohli byť ako podielníkmi toho fondu a s tými peniazmi začal narábať, vyzbieral skutočne veľmi veľa peňazí a vedel skupovať tie akcie. Mám jeden problém, pani, v takejto diskusii, ako ja nemôžem, už len z princípu, ja proste pána Petra Vajdu poznám veľmi dobre, obchodovali sme spolu dlhé roky, dokonca je to priamo blízka súčasť bývalej investičnej rozvojovej banky, ja proste nemôžem ako keby hovoriť o konkrétnych obchodoch, o konkrétnych ľudí. Len to hovoríme ako príklad toho, že boli ľudia, ktorí boli diskriminovaní a boli, ktorí boli preferovaní. Ja tvrdím, že z dlhodobého pohľadu, keď sa na to pozriem naspäť, tak sa to tak nemôže nazvať. A tak jak ináč by sa to, jak to ináč nazveme? Museli by sme ísť do detailu, akože, jak to vzniklo, jak to bolo financované. Úplne úprimne, aby sa táto, a to je jedno, akým smerom sa rozbehne táto debata, ja len chcem ako povedať, že podľa mňa Mečiarovci privatizéri nie je nálepka, ktorú by som dal Patrikovi Tkáčovi. Ako určite nie. Myslím si, že Mečiarovská privatizácia bola jedným z najodpornejších javov v slovenských dejinách. Ale v podstate vzniku ako finančných skupín, tak ako sa o nich bavíme, si myslím, je to, že áno, ono je to tak, že dneska už by sme my traja, aj keby sme boli mladí, ambiciózni, tak nevedeli vyrásť takým spôsobom, ako vyrástlo JNT alebo Penta, pretože to bol jedinečný čas, jedinečná konštelácia, jedinečné všetko. Proste no, nemohli by sme my už takýmto spôsobom a nemohli by sa z nás stať tak bohatí ľudia, pretože proste je úplne iná doba, úplne iné príležitosti. Ten spôsob, akým vyrastli finančné skupiny, ako je JNT a Penta, bol jednorazový a neopakovateľný. A divoký. A za divokých čias a divoký. No, ale ako... to tým chcem povedať, že áno, z tohto pohľadu je to nefér. Ale... Ja by som nepovedal, lebo pôvodne si začal debatu o tom, že ako otec Patrika Tkáča, že či to bolo fér, nefér, neviem čo. Áno, z tohto pohľadu je to nefér, ale nebolo to nič nenormálne pre tú fázu rozvoja kapitalizmu, v aké sa Slovensko nachádzalo. Dobre, vtedy. A teraz, aby sme sa posunuli, tak ty si v tej jednej z prvých odpovedí povedal, že ty nemáš problém až taký so začiatkom finančných skupín, konkrétne JNT. Už problém máš s nejakým pokračovaním. S čím konkrétne? Ale asi sa k tomu dostaneme sa aj k súčasnosti. Ja mám väčší problém, jak to povedať, väčší problém mám s aktuálnymi nevysvetlenými kauzami, kde padá meno JNT. Neviem povedať, či opravne, neopravne podozrenia. Máme také, že je v tom nejakým spôsobom zamotané. Pán Tkáč nám to môže kľudne vyvrtniť, ako je ten tender na Mýto.
možno celý ten chaos okolo odvolávania šéfa telekomunikačného úradu a tak ďalej, podľa mňa tie začiatky, pretože a ten zásadný rozdiel je v tom, že je to rok 2009, iná doba, iné pravidlá, iné toto a mám pocit, že toto ma trápi viac ako začiatok JNT, kde jednoducho toto skúšalo strašne veľa ľudí a nevždy, nie všetci uspeli a tí, čo uspeli, tak teraz sú to finančné skupiny. Dobre, a debatujeme. K tomuto sa teraz dostaneme, ale aby sme sa troška... Keď môžem na chvíľku do toho vstúpiť. Veľmi ortodoxne delíš na obdobie takého mečiarovského privatizovania a potom nejaké neskoršie obdobie. Ale treba povedať, že tieto silné finančné skupiny úplne celým týmto novým obdobím Slovenska komunikujú so všetkými politickými stranami. A ako sú silní, vôbec si neviem predstaviť, akože, že by s nimi nekomunikovali. Či tu bol Mečiar, alebo či tu boli Dzurindovci, vždy, ako si predstavím, slovenské finančné skupiny, silné slovenské finančné skupiny, robili so všetkými politickými stranami. Myslím si, že je tu už len taký rozdiel, že za akých podmienok, či niektorí boli drahší alebo lacnejší, ale robili so všetkými. Aj tuto, ako chlapi veci, ako spomeňme na predaj akcií VŽ-ky z Nafty Kbely. To bolo už, myslím, v období ako Dzurindovcov, kedy bol tam len také krátke, vždy sa hovorilo, že tie akcie sa nebudú predávať z Nafty Kbely a potom tam bolo nejaké krátke obdobie. Hodinové. Nejaké hodinové, okolo Vianoc, kedy tie akcie sa na chvíľku ukázali, otvorili a tí, čo tam boli nachystaní, pripravení, tri slovenské finančné skupiny, myslím si, že vtedy bol najúspešnejší Istrov Kapitál, ale potom ste si to nejak podelili, tak tieto zobrali. A to bolo tiež neveľmi fér. To bolo? To bolo za Dzurindu a nebol to tiež veľmi férový obchod. Dobre, a pre Slovensko. Čiže robili so všetkými. A keď hovoríš, že robili, to je také pekné slovo, ale myslíš tým čo? Myslím si, že komunikovali. Aj to ako je pekné slovo. ja sa trošku šmýkam. Ja sa trošku možno šmýkam, ale ja som pri tých obchodoch nebol. Ale čo ty myslíš, ak niečo ty myslíš? Že sa rozprávali a tie slovenskí politici, že v určitých prípadoch im vedeli chystať podmienky k týmto slovenským skupinám. Čo je v poriadku, či nie? Myslím si, že nie je to v poriadku. Nie je to v poriadku, prečo? Dnes nebude súhlasiť možno pán Tkač s tým, že on tvrdí, že na danom území by mali možno byť uprednostňovaní ako miestne podnikateľské skupiny, tak ako v Rusku. To tvrdia v Tatrách. A hovoríme o Slovensku, ako Slováci na Slovensku, ale mali byť akože férové otvorené podmienky a povedať sa, že je tu nejaké obdobie, kedy budeme súťažiť alebo budeme dávať ponuky na cenu akcií. A bude to nejaké obdobie normálne, nie okolo Vianoc pár hodín. Keď hovorím o tomto jednom príklade, ale takýchto by sme ako našli viac. A keď hovorím, zasa trošku dám bokom tieto skupiny o tej štandardnej mečiarovskej privatizácii, tak tam nie je o čom. Dnes sa ukázalo, že musela prísť nejaká tretia vlna privatizácie, kedy už normálne podniky, alebo aj skupiny, ktoré vedia s tým narábať. A dnes treba povedať, že aj tieto skupiny, či Penta, alebo GNT, alebo Slavia, sa zúčastnili tej tretej vlny privatizácie a zobrali to tým mečiarovským podnikateľom, mečiarovským privatizérom a začali s firmami normálne robiť. A treba povedať, že čo sa týka aj finančnej situácie v mnohých tých firm lepšie ako pôvodní privatizéri a zhodnotili tie podniky tým svojim vstupom. K tomu sa dostaneme a ja to teda ešte uzavriem to, čo si povedal ty, Gabo, že teda inými slovami, naše finančné skupiny, ale všeobecne podnikatelia, významní, robili s politikmi za všetkých vlád. A keď hovoríš robili, myslíš myslím tým, si, že aj budú robiť aj za budú robiť. Vlád. A keď hovoríš robili, povedal si, že je to nefér vec, lebo je to nejakým spôsobom uprednostňovanie tých podnikateľov, ktorí majú takéto kontakty s politikmi. A ja k tomu dodávam, že takú podotázku, že a prečo im politici vychádzajú v ústrety? Ja som počul. Čo to by sme mali najprv zadefinovať v normálnych podmienkach, čo sú to politici, hej? Nie je také nejaké štandardné poučky, ale čo sú to politici? Ako, no, ja to mám osobne zadefinované v slovenských podmienkach, že sú to vybavovači. Hej, sú to... A ešte som videl na to jednu krásnu definíciu, alebo počul som ju a ju mal, že Milan Kňažko, a to je taký matador politických strán,
že čo je to politická strana, že je to na 50% SROčka a na 50% mafia. To je definícia, ktorá sa mi ako páči a mi to do toho, čo viem o to slovenskom fungovaní, celkom zapadá. Čiže ty hovoríš, že tí politici vychádzali v ústrety a dostávali za to nejakú protihodnotu? Ja nehovorím, že, lebo ani som nebol pri obchodoch. Čo si myslíš? Ja si myslím, že niektorí za to dostávali peniaze. Dobre. No, ale... Lebo ako, je tu taká skupina, že podnikatelia, tí, ktorí chcú ako peniaze a chcú nejak žiť na tej podnikateľskej vlne, tak idú robiť biznis, tí, čo to vedia. Tí, čo to nevedia a tiež by chceli to robiť, ale nevedia to, tak idú do politiky, podľa mňa. Je zasa nejaká, jasne sú tam výnimky, ale... No, a teraz, Patrik, tak počuli sme tu takúto vec, že vy, veľkí podnikatelia, takzvané robíte s politikmi bez ohľadu na to, aká je to práve garnitúra, lebo to potrebujete, lebo podnikáte. Ja si pamätám, že keď bola kauza jachta, to bola vaša jachta, tak Ivan Mikloš povedal, že ale on sa s vami takto nestretával, že to až títo. Tak jak to je? Stretávajú sa s vami všetci a robia s vami všetci, alebo iba títo? Trochu ma láka ešte začať od začiatku, aby sme si trošku nastavili definíciu tejto diskusie, lebo aby sa... Není fér, keď vám budete oslovať ako s konkrétnymi obchodmi aj z blízkej minulosti, lebo proste ani toto není ani platforma, ani logicky ja nemôžem reagovať na žiadnu z takých otázok, lebo je to proste vec biznisu. Dobre, skúsme k tejto otázke. To by som povedal, a skúsme hovoriť, ja som myslel, že budeme hovoriť skôr akože o či sú alebo nie sú finančné skupiny prospešné pre krajinu. Tomu sa dostaneme. Toto už len som chcel akože trochu to ako vymedziť, aby to nebolo o GNT, lebo to... Skúsme k tým politikom. Ešte rada televízna trochu bude potom naháňať, že my si robíme reklamu. Môžete hovoriť aj o kolegov. Máme také nepísané pravidla, že sa v princípe nevyjadrujeme jeden k druhému. Ale tie všeobecné princípy sú spoločné. Ja som jednoznačne presvedčený, že každá rozumná vláda komunikuje s najväčšími podnikateľmi. Nesúhlasím s vyjadreniami ani pána Mikloša, ani pána Fica, ktorí hovoria, že na to sú určené inštitúcie typu združenia podnikateľov a podobne. To sú proste reči, ktoré nepatria do reálneho sveta. To je úplne iná platforma komunikácie. Je logické sa s veľkými podnikateľmi stretávať. Ja si viem predstaviť, ja myslím, že v minulosti dokonca sa ukázalo, že existovali, hovorím finančné skupiny alebo veľkí podnikatelia, to je jedno, ktorí ako keby zasvietili na nejaké obdobie jednej vlády a potom zase zhasli alebo niečo podobné. Ale zároveň to potvrdzuje vlastne, akože byť úzko prepojený na politiku vám pomôže nestačí. Len krátkodobo, to proste není liek. Takže logická odpoveď je, že buď s nimi nerobíte vôbec, ale potom proste nemôžete byť veľký podnikateľ, alebo s nimi musíte robiť so všetkými, každému musíte povedať, ja sa rozprávam s všetkými ostatnými, musíte to proste akceptovať a my tým skôr, že sme bankári, a pre bankový biznis proste my musíme byť, možno si všimnete aj rozdiel v našom správaní voči niektorým iným skupinám, hlavne v minulosti pri kontroverziách, napadaní vlády a podobne. Jednoducho, tým, že sme bankári a naši klienti sú z pravidla z celého politického spektra, tak máme o to menšiu možnosť ako keby vystúpať do nejakej kontroverzie. A teraz jednu veľmi zásadnú vec, lebo ste tu spomínali VŽ-ku a neviem čo, ako tá VŽ-ka možno ako to si... časovanie, ako, len ja som nerozhodol o časovaní ani nikto iný z finančných skupín, kedy no, sa to má vedeli, predávať. To bude, no? Ja by som normálne, akože najlepšie by sa, to sa strašne ľahko pomenuje všeobecne. A v momente, keď budete hovoriť o konkrétnych veciach, tak proste zrazu zistíte, že to naše pôsobenie v drvivej väčšine prípadov pôsobilo v prospech otvorenej súťaže. My v princípe nerobíme nič iné posledných x rokov, nie že by som, ak by som mal takú možnosť ísť do súťaže, kde proste zoberiem niečo lacnejšie, tak sa vám priznám ešte aj s tou morálkou by to zakývalo, čiže proste nemám zobrať hodnotu x so skontom, hej? Ale v trivie väčšine prípadov, či už ako asi najmarkantnejšie je letisko, kde proste my si chránime tú našu pozíciu, aby sme sa vôbec vedeli nejakej súťaže zúčastniť. A pri drvivej väčšine všetkých posledných predajov pozemkov a podnikov a privatizácií, ja si myslím, že my sme boli, nie že sme boli
my tí zlí, my sme boli priamo diskriminovaní. Keď si uvedomíte celú energetiku, všetko nastavenie tých podmienok, prospech, my sme diskriminovaní v prospech zahraničných investorov. Čo je ako môj zásadný problém, a to samozrejme to je téma, o ktorej si myslím, že by som ja chcel hovoriť, neviem, či to vás bude baviť, téma, či teda majú alebo nemajú byť uprednostňovaní domáci podnikatelia. Hej, to by som bol rád, keby sme sa k tomu mohli potom dostať. Ale už len aby som to mal, samozrejme vy tu stále, to bude vždy zaváňať, ako je, existuje korupcia alebo neexistuje korupcia? Jak je veľká? Kto ju robí? Akože, to je... Finančné skupiny. Ale čo je to korupcia? Áno, platíme nehorázne množstvo rôznych prostredkovateľov, lobistov a neviem koho. Žiadne peniaze, žiadnemu politikovi. Ako, ja vám tým nehovorím. Ale to sú schémy. Neprídete vy a s obálkou, to je ako trapnosť na obidvoch stranách. Ale predsa slovo lobista je všeobecne... A viete, čo najhoršie je, že ja viem o tom v podstate úplne všetko. Uh-huh. A ja viem, že vy sa naozaj mýlite. Pretože ako nikto z nich v skutočnosti v drvivej väčšine prípadov, keby ste rovno ako keby išli za do detailov, tak som ja presvedčený, že naozaj ten lobista bere tú väčšinu, že ten politik nedostáva, ten politik nič. Vo väčšine... Ja neviem, či nič. Určite, že hovoríte, že viete všetko. Tak... Ja viem všetko, ale to... Čo znamená lobista? Pozor. Jedna vec je, keď zoberie lobista za to, že sa nie presadí... Lobista, politik. Ale ja platím lobistov, ja neplatím politikov. A už vás to nezaujíma, či on dá politikov, alebo nedá. Mňa zaujíma výsledok, ale to neznamená, že ma nezaujíma tá morálka toho. Ale ja viem, ako to funguje. Vo väčšine prípadov je to tak, že ten lobista, áno, potom platí kampaň, platí billboardy a tak ďalej. No. Ale preboha živého, že to sú sponzori strán. No, za nejakú inú zákazku. To tak... Vás je to v poriadku. No. Nie, v poriadku, len to tak není. Nie je to tak jednoduché, jak to prezentujete. Vy ste povedali takúto vetu, ktorá ma dosť zaujala. Že veľký podnikateľ musí komunikovať so všetkými, bez ohľadu na to, jak sa menia vlády. Myslím politické spektrum. Politické spektrum. Pretože ináč nebude veľký podnikateľ. To ste povedali, to len citujem. Áno. To znamená, inými slovami, že na Slovensku je to tak, že keď chcete byť v biznise úspešný, teda veľký, musíte robiť s politikmi, ktorí budú ten váš biznis pozitívne ovplyvňovať. To ste povedali. Musíte robiť s politikmi, aby ste ovplyvňovali rámec, v ktorom podnikáte. Ale vtedy ste... zákony. A čo robíme v Tatrách pre Boha živého? Aj. V Tatrách staviate. Snažíme sa ovplyvniť zákony, aby sa dali rozvíjať Tatry. No veď, presne. A my sme tu mali šéfa TANAPu, ešte dávno, teda nie tu, ale ešte v bývalej relácii, pána Vančuru, ktorý není žiadny ortodoxný ekológ alebo niečo, ktorý ale hovorí, že dnes, že asi ho aj poznáte, neviem, ktorý hovorí, že to je strašné, že tam ten zonálny plán, teda to znamená, že kde sa nič nesmie stavať určite a kde sa môže iba trocha a kde sa môže normálne, sa proste nepripravila, obchádza a neviem čo, pretože je tam biznis. Ale to je len taký malý príklad, že Tatry. Teraz počkajte, vydržte. Aký máme v Tatrách biznis pre Boha? Vy si tam môžete zarižovať, na to len stalo peniaze. Že vy to robíte akože altruisticky. Že aby si Slováci zaližovali, tak tam vy budete mať stratu. Ja som pána Hryba v niekoľkých mailoch obvinil z povrchnosti a toto je príklad toho. Pretože racionálne uvažujúci človek, ktorý má záujem trošku pochopiť hĺbku problému a aj ekonomický laik musí chápať, že Tatry je pre najbližších 10 rokov v princípe charita. To proste, a kto ma pozná, vie, aký som Tatranec, jak si ja hovorím, tak to dokáže chápať. Čiže vy investujete v Tatrách, aby ste tam mali stratu? Nie, len aby boli krajšie. Aby som tam mal zisk, akorát ten zisk príde veľmi, veľmi neskoro oproti investíciám. To je v poriadku. Ja len chcem povedať... To už povedať, je v poriadku. Tak jasne, tak niekedy je zisk rýchlo a niekedy je dlhodobý. Nie, tak to je v poriadku. Nie, ale ja, v prípade, počujte, ale ja nie som o tom... tým Tatrám, nie ale ako Slovák, ale ako Tatranec, tak namiesto toho si kupujem fabriky v Čechách a nie tatranské stoly. Ale ja inak chcem povedať, že vráťme sa k tomu, že vy ste povedali, že keď si by niekto veľký podnikateľ, musí kooperovať s politikmi. A mne sa to úplne prieči. Vy to strašne staviate ako na slovách. Ono to, nie na slovách. Keď ja poviem komunikovať s politikmi, myslím tým ovplyvňovať logicky to prostredie. Pretože to no, ale čo je to ovplyvňovať? Meniť zákony, upozorňovať na to, čo je zlé, čo treba zmeniť, aby sa vôbec v danom prostredí dalo. To je jedna vec a druhý smer je, zmalím sa, že ovplyvňovať ich rozhodnutia. Nie? Ale pre vás to stále znamená len jedno. Je tender a ovplyvním rozhodnutie, aby som vyhral tender s neférovou cenou. Ale to je predsa nezmysel. Povedzte mi jeden príklad takého tendera. Jeden.
Tak teraz sa hovorí o tendri, neviem, či ste tam vy zúčastnení, sú tam zúčastnení na tom mýte? Nie. No, nikto nevie. No, nikto nevie, kto tam je. No, len takže... on vie. Teda očakávame. On... uvidíme. Uvidíme časom. Nie. Ani sprostredkovanie, ani nejako, ani nikdy nebudete? Ja som vám povedal, že to není správny postup, lebo sa môžete spýtať na 10 iných vecí. Akože dnes není to téma na túto reláciu. Nehovoríme o dnešných tenderoch. Ste sa pýtali, že tender. Že aký je? Povedzte mi príklad jedného tendera. Však hovoríme práve, no? Že to je tender, v ktorom vyhrala ponuka, ktorá je najvyššia cena, lebo ostatné boli vyradené. To je všetko, čo o tom viete, hej? Nie, vám hovoríte, že príklad, no tak ja vám dávam príklad. Ja viem o tom, že Mýto je tender, ktorý ani zďaleka není možné postaviť x ponúk vedľa seba a povedať, ktorá je najlepšia. Je to hodne o stratégii, o tom, jak sa má rozvíjať vôbec budúcnosť slovenskej. To je jasné. O výberu Mýta. Ja si vôbec netrúfam, nebol o tom. Vôbec si netrúfam tvrdiť, ako to je, takže mňa sa zbytočne pýtate na Mýto. Ja sa vás pýtam na príklad tendra. Čo to je ten príklad? Ale že ten ledva teraz skončil, ako ja o tomto neviem diskutovať. Ako, poďte mi príklad z minulosti. Je to dobrý príklad, alebo nie je to dobrý príklad? No, ako, ja ti poviem, ako vieš... Inak, vy nás ofrňujete, prepáčte, povedzte mi príklad tendra, ktorý sme my podľa vás vyhrali neoprávne. To je možno správna otázka. A povedzte mi kľudne hoci ktorú inú finančnú skupinu. Ja neviem, či vy sa zúčastňujete tendrov? No, neexistuje tender, ktorý by sme sa neúčastnili v princípe. V každom tendri ste, áno? Skoro v každom. Dobre, no. Nie, chceli ste stavať aj tunel Branisko? To asi nie. No vidíte, tak predsa len niečo našťastie ináč medzi nami. No? Tender na mytný systém je takto. Však vieme, jak to bolo. Vyhrala firma s najväčšou ponukou. Najdrahšou ponukou. A vyhrala to vyradené. Tak, že ostatné boli vyradené na základe námietok a pripomienok, ktoré sú podľa mňa absolútne smiešné. Písali sme o tom veľa článkov, zbytočné zachádzať do detailov, pretože na hlúpych, nezmyselných detailoch boli tie firmy vyradené. Za týmto výrokom si budem tvrdo stať, ja by o tom písal, môže o tom kľudne povedať. Čiže viac. Je to príklad zlého tendra. No. A v tomto tendri vyhral francúzska firma v konzorciu s nejakou firmou, ktorá je slovenská, o ktorej sa nič nevie. Špekuluje sa, že v tej firme je aj JNT. A to je všetko, čo k tomu môžem, to je všetko, potiaľ to, ja k tomu môžem povedať. Neviem povedať, či je tam JNT, neviem povedať, kto tam je dnes a ani nechci vedieť môj súd. A tá firma nemá výpis obchodného registra, nemá nič. Vieš, výpis obchodného registra neznamená nič. To znamená, ja neviem povedať, či tam je, neviem povedať, či tam nie je, neviem povedať o tej firme nič, ale meno JNT v súvislosti s ňou padá. Písali sme aj v novinách, nikdy sme nenapísali, že JNT je za tým. Pretože to napísať nemôžeme, pretože to nevieme. Ale to meno sa tam vyskytlo. A bolo aj v tlači spomínané, alebo aj v iných médiách spomínané. Myslíš, že sa to niekedy dozvieme? Ale určite, ako určite, na Slovensku áno. Sa nikdy nič dlho neudrží, tu ako tie veci bude vedieť. Len teraz je to také zvláštne, že skutočne sú tam Francúzi a nejaká slovenská spoločnosť. Kto je tam, nevieme, alebo je akciová spoločnosť, čiže kto drží akcie. Ale keby tam boli napríklad, ako keby to bola normálna súťaž, že boli tam aj slovenské finančné skupiny, no nemal by som s tým problém, lebo niekto to zafinancovať musí. Proste je to strašne veľa miliard korún, ktoré niekto fyzicky do toho musí vložiť. A čo nás hnevá ako na tom je to, že je to úplne zatiaľ netransparentná skupina. Keď sme vedeli, že sú tam oni, no asi by s tým bol problém, lebo tá súťaž bola čudná. Hej. To asi by aj im vadilo, keby boli spájani v rôznych kontextoch. Čiže dnes je obdobie, že čakáme, kto skôr alebo neskôr sa nám tam ukáže. A ty, Gabo, si myslíš, že skôr alebo neskôr sa to dozvieme? Hovorím, vychádzam z toho, že na Slovensku, ako všetci sme na tým, že niečo utajiť, je to dobre. Tak málo ľudí, ktoré sa hýbe furt v tých istých kruhoch. Tak to je ale slovo dobytky, lebo teraz tu máme, že priamy prenos. Tak ste v tom alebo nie ste v tom? Ale ja som to tu už vyjadril, že toto proste není diskusie, ktorej sa ako účastním. Toto. Rozumiete, sa vám môžete teraz pýtať, koľko má naučiť môj klient. To je presne tá istá otázka. Nie, vaša firma, či v tom je. Ja vám proste na to nebudem odpovedať. Jako, nie sme, že vidíte, že nie ste. Ak... Teraz, ale či ako nejak sprostredkovanie. Veľmi teoreticky, keby sme tam ako keby mali byť, tak sa tam predsa ukážeme, nie? A keď sme sa neukázali, tak tam nie sme. No, tak niekedy sa človek nechce ukázať. Tak ale potom by som vám tu nemohol potvrdiť, že tam som. Že? No, keď tam nie som, nech vám to mám dokázať. Nie sme v tom. Jak vám to mám dokázať? To je slovo. Poviete, že nie ste v tom, to je slovo. A slovo Gaba je, že raz sa to dozvieme a ak sa dozvieme, že tam ste, tak ste nám nehovorili pravdu. Ale to sa dá potom všelijak šmýkať. Vieš, ako povieme, že tam nie som ja, to je nejaká 14. dcérska spoločnosť. No a čo? No a čo?
Že keby ste klamali? Ale nie klamali. Ja som povedal, že idem do diskusie, ktoré som ochotný diskutovať o otázkach typu, či má alebo nemá niečo ako finančná skupina, pozitívny vplyv a o tom, ako sme vznikali a všetko tieto diskusie. Nie som neprišiel sem vyklopiť obchody a tak ďalej. Ale o tom práve hovoríme, že teraz sme v tej časti, keď hovoríme o tom, že silné finančné skupiny v prostredí Slovenska, ktoré je dané politikmi, ktorí sú, akí sú, mäkkí, labilní, zavádzate, pán Hríb, ja viem, čo... Nie, ja hovorím, že v tej situácii je úplne v poriadku hovoriť o tom, že či silné finančné skupiny spolu s politikmi krivia tento trh, alebo naopak naprávajú. A ja som vás vyzval, aby ste dali príklad. Vytiahli ste niečo, o čom ja nič neviem, nie sme v tom, je to 3 dni staré. Hovoríme o 15 rokoch vývoja a vy hovoríte v princípe, ako keby... Nie je úplne na hrane, ale ako keby riešime tu ten, akože sme tu preto, aby sme diskutovali, takže máme nejaké spory. Ja hovorím, že nás strašne treba a vy hovoríte, že to nie je také isté, veľmi zjednodušené. Nie, my hovoríme, že vás treba, ale že troška lepších. Alebo hovoríte dokonca, alebo že lepších. Ja tvrdím, že my sme veľmi dobrí a potreboval by som pochopiť, kde sme teda zlí. Dobre, skúsme druhý príklad. Chápem, že pri všetkých takýchto témach, ktoré proste nemôžu mať koniec, to nepochopíme, hej? Ale ja na rozdiel od spusty iných ľudí, ktorí povedali, toto nekomentujem, ja hovorím, preboha, áno, zaplatil som v živote strašnú spustu provízií a ja neviem, či oprávnenie alebo neoprávnenie, proste, akože možno sme len hlúpi niekde, rozumiete? Robíme spustu operácií, ktoré by sme možno nemuseli robiť, sponzorujeme x podujatí, ktoré by sme možno nemuseli sponzorovať. Lebo rozhodnutie by bolo také isté, ale, no? Ale táto diskusia nemôže mať koniec. Druhá vec je, že keďže sa v tom biznise pohybujem, a pohybujeme sa na ňom medzinárodne, tak čo môžem povedať je, že to prostredie na Slovensku v nejakom, ale naozaj v nejakom rámci nevybočuje z bežných zvyklostí ktorejkoľvek rozbehnutej, vyvinutej západnej krajiny. Ani v jednej. Robili sme biznis s každou, tie krajiny tu privatizovali, my sme veľakrát pri tom boli, tie štandardy, lobbysti, provízie, to všetko je absolútne bežnou súčasťou tej praxe. Dobre, neexistuje výnimka. Skúsim ešte dva krátke príklady a tým sa dostaneme k ďalšej téme. Prvý príklad, neviem, či to bol priamo tender, ale asi áno, na ten telekomunikačný, na digitálne vysielanie, to bol tiež tender, Rado? To bol tender. Mal by tender. No, ktorý bol zrušený. Ktorý bol zrušený a teraz len pre zjednodušenie. Máme tu nejaké televízie, vy ste nejakým spôsobom spolumajiteľom, vaša firma teda myslím, tejto televízie. To hádam sa dá povedať. Sme s tým nejakým spôsobom prepojení. Pre dnešné televízie je výhodné, aby tu veľa iných ďalších televízií nebolo. Naivné, však ja položím iba naivné otázky. Keď mala byť digitalizácia, znamená to, že by tu mohlo byť viac televízií ako dnes? Z technických dôvodov? Mohlo by byť? Z technických, veľmi teoreticky áno. No, dobre. Ten telekomunikačný úrad ten tender vypísal a to, čo sa o tom vie, z toho, čo ja som čítal u vás, v Trende a všelikde, je to, že dnešné televízie sa nejakým spôsobom dohodli s predsedom vlády, respektíve s touto vládou, ako s každou, hovoríte, na tom, že televízie budú voči vláde mäkšie, ak vláda urobí kroky, aby príliš veľa televízií tu vzniknúť nemohlo, lebo tým strácajú tie televízie reklamný koláč, inzerciu a tak. A čo je zaujímavé, že javovo sa stalo to, že šéf toho úradu telekomunikačného, ktorý bol za to, aby čím skôr tu bola tá digitalizácia, bol odvolaný. Tak čo si ja iné môžem myslieť, než to, že a ešte navyše tie televízie potom o tom odvolaní veľmi striedmo informovali. A vôbec o tej kauze a prečo to tak je, veľmi striedmo. Tak čo iné si ja mám myslieť, než to, že napríklad vy máte záujem, aby v tejto oblasti tu konkurencia nebola a tak ste ovplyvnili vládu a dohodli ste sa s ňou. My ju budeme menej kritizovať, vy zabezpečte, aby tá digitalizácia tak rýchlo nebola. Čo iné si môže myslieť? Vy máte milné aj predpoklady, aj výstupy. Ako všetko mám milné, no, ale povedz si, čo si mám iné myslieť. Máte, ako, naozaj tu bulvarizujete a strašne mi vadí, keď vytrenete z kontextu a hovoríte, vy sa dohadujete s vládou, to som nikdy nepovedal. Ja som povedal, že musíme komunikovať naprieč všetkými vládnymi činiteľmi v prípade, že sa to dotýka nášho biznisu. Akože sú takí, s ktorými nehovoríme vôbec, a takí, s ktorými proste hovoriť musíme, či už to tá tri, alebo sú to iné veci. Takže vadí mi, keď mi to stále podsúvate, že to je ako keby v nejakom špeciálnom vzťahu k tej vláde. Podľa mňa sa s nimi stretávajú všetci a vôbec nechápem našich dvoch vrcholových politikov, ktorí obidvaja svete tvrdili, ak v živote žiadneho podnikateľa nestretli, ale to je ich problém. A to sa myslím už uzavrelo, to
A bola to taká hektická doba vtedy, akože. Ad jedna. Ad dva. Urobili ste mi teraz presne to isté. Hovorím, dajte mi seriózny príklad toho, kde finančné skupiny niečo poškodili. Vyťahujete nejakú najčerstvejšiu kauzu, o ktorej ja vôbec nič neviem. Keby som to celé zorganizoval, tak vám to tu pre Boha nemôžem rozprávať. Takže proste pre tento program vytvárate otázku, navodzujete dojem a vy viete, že nemôžete dostať odpovede. To není seriózna diskusia. Tak pýtajte sa napríklad, už som hľadal druhý. Starý dva týždne a ja vám znovu hovorím, je jasné, že sme s tým nič nemali. To vadí nám, že pán Mačaj nás verejne očierňoval. On povedal, že vaši lobisti za ním boli. Áno, to povedal. A čo? Prečo to hovorí? Ale... Klame. To ja neviem, ako pochopte. Ja som vám povedal, toto není téma, o ktorej som schopný diskutovať. Akože meníte pravidlá hry, ako ja myslím, že páni v tomto budú za mnou. Ja proste neviem odpovedať na to. Tak skúsme, páni, ste za ním? Hovoríme o princípe diskusie. Čo by ste mohli počuť odo mňa? Ja v princípe od tejto diskusie, keď som do nej išiel, tak som vedel o nej, že tu budete vy a že budeme debatovať o finančných skupinách. Takže ako ja so smerom diskusie nemám žiadny problém. Otázky, ktoré viete, že nemôžem odpovedať. Rozumiete? Akože... No proste očakávali sme, že na kopec otázok sa tu nebude. Nedostaneme odpoveď. Lebo je to štandard ako nejaký, že o tom sa nehovorí. Hej. Zdravý rozum káže. Jasne, ako vy nemôžete povedať takisto ako svojho času, keď jeden majiteľ mohol mať iba jeden futbalový klub, tak nemohli povedať, že jeden majiteľ má dva futbalové kluby, ako sa špekulovalo o pánovi Kmotrikovi. Aj ty vždy povedali, to bola nejaká čudná zahraničná firma, vlastnila Petržalku a vlastnil Slovan. Čiže a kopec je takých vecí, čo v podstate ako nepriznajú sa, alebo nepovedia, alebo zákon to, morálka to nedovoluje, zákony to nedovolujú. Ako silne pochybujem, že k tým veciam by sa ako otvorene prihlásil. No dobré, ale počkaj, Rado a ty Gabo, ale môžete povedať. Tak čo si vy myslíte? Ako, my tiež nemôžeme povedať, lebo nemáme papiere v rukách. Ja môžem špekulovať. No skús. Vieš, dobre, ja ti poviem veľmi stručne na tému digitálny tender. To, ako sa to vyvíja, určite nejde proti záujmom súčasných vysielateľov. A to je to, čo ja viem povedať. Podľa mňa pána Mačaja treba deliť 20 vo všetkom, čo hovorí a tak ďalej. Proste ako pointa celá tohto celého je tá, že to, ako sa aj ako sa vyvíjal zákon, ako dlho trvalo, kým bude a tak ďalej. Situácia, aká je teraz, nejde proti záujmom súčasných vysielateľov. Toto ti viem povedať. Viacej ti povedať neviem. A je nemám to ale to v súlade s vládou? Nemám. Vláda koná tak, že nejde proti záujmom súčasných vysielateľov. A prečo si myslíš, že to tak je? Pretože bližšia košela ako kabát, v záujme, vieš, pretože keby konala inak, tak by konala v záujme nejakého fiktívneho, možného iného rozvoja televízneho trhu, za ktorým nie je, to je len nejaká idea. Navyše, podľa mňa do veľkej miery naivná. Či z toho by nič nebolo? A z toho má čo? Ja neviem. Toto je fakt nudné, lebo stačí povedať jednu vec a tu pani potvrdí a jednoducho veľkosť reklamného trhu. Ukážte mi jedného nespokojeného, čo teda by tú licenciu chcel tu vysielať, keď už sme pri tom. Jedného. V tej digitálnej? Mhm. Ja neviem. Nikto nechce? To sa na to vykašlite, keď nemá niekto problém. Je to malý trh. Je to strašný trh, ale za podmienok, ako definoval zákon. Sme pri tom v Čechách, proste zabudnite na extra mnohých vysielateľov, ktorí sa nacpú peniaze, budete pozerať ďalšiu Jojkovú Markízu, to je proste nesmysel. Nič ne bude? Ale je Joj plus, je tak ďalej. Iní vysielateľ nebudú? Ja o tom silne pochybujem. Veľmi silne o tom pochybujem. Dobre, posledný príklad a potom sa dostaneme k vašim pozitívam. Posledný príklad je tento, že Demenovská dolina. Si viete, čo je Demenovská dolina? Zase zjednoduším to a naivne sa opýtam. Na to, aby tam vyhral istý človek, nahlásilo sa tam viacero ľudí, že tam bývajú, ktorí tam nebývajú. Ten človek vyhral voľby, zmenil územný plán, tesne predtým, než mu bolo doručené rozhodnutie ústavného súdu, že to bolo zlé, že tak voliči sa nemôžu získavať. A to, čo si ja zase čítam v tlači, je, že to bolo v prospech JNT. Zle čítam? Za prvé.
Jedná sa tam o záujmy z Kiasnej. Z Kiasna v danej dobe bola dcérska spoločnosť prvej garantovanej, v ktorej firmy, s ktorými máme niečo spoločné, minimálne z pohľadu financovania, majú malý podiel. Ale kto trošku rozumie, o povrchnosti hovorím, trošku rozumie problematike prvej garantovanej, tak vie, že sme ju proste neovládali a nemohli ovládať. Pokračujte o vašich otázkach. Tým mám celkom problém, čo hovoríte, že ste ju neovládali a ju neovládate. Ako, sú tam zasa všelijaké čudné firmy zo zahraničia, ktoré ju ako ovládajú, nie, ale... Teraz, pozor, akože... Ako o prvej garantovanej... Pozor. Ja teraz hovorím striktne o stanovách tej spoločnosti v dobe, kedy sme už mali podiel. A to vám najlepšie potvrdia všetci, čo s tým vedia. Ako to je proste, my sme chceli, ale nemohli, lebo tie stanovy boli postavené na ochranu, že napriek... Ale s majiteľom, ako s pánom Kolárom, ste veľmi intenzívne ako boli v úzkých väzbách a v úzkých komunikáciách. To nepopieram. Lebo ako ten prvú garantovanú a jasnú, Ja smerujem niekam inám. Ten problém proste vznikol vznikol dávno predtým, ako sme im vôbec sa mohli dostať blízko garantovanej, takže to není... Tie voľby a to? Hej. To nebolo ani náš... Dobre. Teraz váham takú vec, že či si teraz dáme hudbu a potom budeme tí pozitívni, alebo ešte dáme jednu otázku. Takže najprv ešte dám takú kontrolnú otázku, že to, čo sme doteraz hovorili, čo to, ako, hneváte sa na to? Viete čo, ja mám strašne rád ako diskusie, kde sú opačné názory, ktoré, ale ja verím v objektívnu pravdu. A aj z toho všetkého, čo zatiaľ predvádzate, ako so zdravým pochopením toho, čo sa dá, nedá, o čom sa dá, nedá hovoriť, toto není cesta, ktorá vedie k tomu, že by som vás mohol presvedčiť o nejakom opaku. Pretože keď máte útkvelú predstavu, že nikdy ste nerobili v tom a máte pocit, že proste ten biznis sa nedá urobiť inak, ako že zoberiete peniaze a donesiete ho predsedovi vlády, tak ja vám neviem vysvetliť, že to je inak. Ono to tak fakt není. Ale ako ja vám dokážem, že to, tá diskusia nemá koniec. Pritom nie som blázon, nehovorím vám, ako, že tie politické strany sú izolované od toho podnikateľského prostredia, ale na jednoducho tie kanály nemusia byť zďaleka tak skorumpované, ako si vy hovoríte. A ja dokonca viem, že nie sú. Ja viem, že tá skúsenosť je, že keď tie peniaze tam idú k tým lobbystom a podobne, a keď sa po x rokov dozviete, stanete sa kamarátom nejakého politika a aj ste si mohli myslieť, že asi mu to všetko ide. A on povie, že nič nedostal, rozumiete? Sa troška sťažuje, čo? To v podstate áno. Hej, stane sa s ním kamarátom po 10 rokoch a hovorí, ja som zaplatil toľko peňazí a hovorí, zbytočne si dával, lebo my sme to... Rozumiete, ale ja vám nechcem kresliť ten svet ako ružový, on není, hlavne není globálne v tomto, ale popravde som presvedčený o tom, že keby ste do toho videli do detailu, by ste zistili, že není ani tak skorumpovaný, ako si vymyslíte. Problém je, že tento typ diskusie nemôže mať objektívny záver. A ja preto hovorím jednu vec, pre Boha živého, že ako musia byť nejaké pravidlá. Porušovanie zákona a morálka. To sú dve veci, ktoré definujú nejaký rámec takéto diskusie. Za porušenie zákona to je jednoznačné, takže tam by sme sa asi zhodli, že keď niekto proste bol odsúdený a to ťažko budeme... Nechcem vám skákať do reči, ale aj s porušením zákona mám na Slovensku celkom vážny problém v podnikaní a v tomto type biznisu, o ktorom hovoríme veľkom. Kvôli jednej veci, že slovenská polícia nemá kapacity na to, aby oponovala, alebo kontrolovala, alebo vyšetrovala takéto skupiny, ktoré pôsobia celoeurópsky, celosvetovo. Vieme, aké problémy majú, ako dostane to nejaký štandardný vyšetrovateľ riešiť. Ako, však ste chodili asi aj kvôli drôtovne Hlohovec komunikovať s policajtami historicky. A vy viete, že tí chlapi ako, majú veľmi nízku vedomosť. Tam nie sú kvalifikovaní auditori, tam nie sú kvalifikovaní účtovníci, aj keď si môžu urobiť nejaký súdnoznalecký posudok. A tá polícia, aj keby sa robilo za hranou zákona na Slovensku, dneska nemá kapacitu, aby postrehla biznis tohto rozsahu. A keď hovorím o tom, že ste rozlezení po celom svete a sú schémy, ako ukrývať tieto obchody a ste hlavne ako ste na Cypre, viete. Jaké obchody skrývať? Nerozumiem v princípe. K prvej veci je, ja som teda bol na viacerých vyšetrovaniach a musím povedať, že vo väčšine prípadov som sa stretol naopak s kvalifikovanými ľuďmi,
No, ale nebol som na mnohých, takže našťastie teda. Takže preto si myslím, že sme tam, kde sme, že tie veci sa dali vysvetliť, ako stačí niekedy strašne málo na to, aby sa človek ocitol v takomto vyšetrovaní a veľakrát neprávom, pretože sa to dá veľmi ľahko zneužiť, nahlasovanie podozrivých transakcií a tak ďalej. Ale opäť jedna vec, ako čo hovoríte, čo kritizujete, zriadenie, alebo skritizujete... Áno, kritizujem, len rozumiem, čo je meritkom? Kedy by ste boli spokojní? Čo je tá kauza, ktorá vás hnevá tak, že vás ako občana okradla v podstate, ktorá vám tak vadí? Ktorá z nich? A prosím vás, nevrátite sa znovu k mýtu a podobným veciam, lebo to rečíme za 3 roky, ako, ale máte 15 rokov. Čo je tá transakcia? Ktorá privatizácia sa vás tak dotkla? Lebo ja sa iba tak vrátim na chvíľočku k jednej veci. Pani, akože hodnotiť povrchne vôbec to, že ako prebehla privatizácia, bez toho, že by niekto povedal, ako sa dá spraviť lepšie, lebo nikto nás chcete lepšie nemohol. Počkať. Ako privatizácia sa dá spraviť lepšie normálne verejnou súťažou. A nie kamarátom po nociach cez prezidium Fondu národného majetku. Pokiaľ idete po absolútnej pravde, áno. A takže vy tvrdíte, že privatizácia malo sa všetko predať do zahraničia. Takže my, ktorí sme mali šancu tu niečo nakúpiť, sme tu fakticky nemali byť. Myslíte si, a pozrite sa na finančnú... 70% to skončilo v zahraničí tak či tak. Áno, ale vytvorila sa tu vrstva ľudí, ktorí tomu Slovensku, každý jeden z nich, čo ja poznám, každý jeden z nich dáva to, čo by ten zahraničí nedal. Každý jeden podnikateľ, ktorého ja považujem za podnikateľa, tomu Slovensku na rozdiel, že sa delí. Tak ako my sa delíme s Tatrami, tak ako... Napríklad Rezeš? Určite áno. Kde sa rozdielil? Nech vám to bude akokoľvek čudne znieť, tak určite áno. Kde sa rozdielil? Jeho pôsobenie s Ďusom Rezešom stávame hotel v strede Košic, ktorý podľa mňa, keby nebyť jeho, tak tam normálne nevznikne. Napríklad, keď už chcete príklad. Ten hotel tam stál, hej, ten hotel. Len teraz ho idete opúcovať, akože... Neporovnávajte ten hotel, ktorý tam bude stáť teraz, ale čo tam stalo predtým. V období, kedy ho dostal pán Rezeš, nebol jej, tak on stál a nerobil s ním úplne nič. Ten bol taký, vy ho robíte teraz, tak viete, v akom stave trošku bol. Trošku ma chytáte za slovo, samozrejme, akože teraz... Ale ste hovorili, že čo ma hneva, že kde polícia nefungovala a kde nefungovalo zriadenie. To je tých 100 miliard korún, ktoré bolo treba znovu nasypať do bank. A neurobila sa žiadne hlbšie... Niekedy, že tých 100 miliard korún, keby tam neskončili, tak ako skončili, tak ako sa to stalo v každej jednej reštrukturalizovanej ekonomike na svete. Keď si to uvedomíte z dlhodobého hľadiska, keby tie peniaze neboli, a to v Čechách aj na Slovensku, keby neboli tie konsolidačné banky, tak by ten systém bez tých peniazí vlastne... Moment, príčina následok podľa mňa trošku zamenia. A čo si myslíte, že kríza v Amerike je? Tak tá bublina, čo to teda zafinancovala, to bude rastu bezoha živého. Neporovnával by som to v tom. Medzi tým je absolútne žiadny rozdiel. Medzi konsolidačnými bankami na Slovensku a tými bublinami... To, že sa dali úplne nezmyselné úvery, ktoré sa nedokázali vracať a muselo znovu ich naliecať do bank, aby mohli byť predané nejakým... V makropohľade je to jednoznačne najlepšie, čo sa dalo urobiť. Áno, ale veď o riešení problému slovenských štátnych bank, to riešenie bolo dobré, rýchle, tie banky sa sprivatizovali, momentálne máme štandardne fungujúci bankový sektor. Vy kritizujete to medziobdobie, keď sa poskytujete úvery. Tých 100 miliardov, kde sa stratilo. Pani, do 79. to bol komunizmus, ako hovorí pán Ryb. Dneska tých bankárov, ktorí vedia dať dobrý úver, je málo. Koľko si myslíte, že bolo v roku 89? Ako koho kritizujete? Socialistického úradníka, ktorý išiel... Ja sa pamätám na úvery, my sme strašne veľa písali o tých nezmyselných úveroch. Ja dodnes si pamätám prípady, ja neviem, nechcem byť... Pozor, ja som povedal jednu vec. Ja hovorím, z hľadiska schopnosti toho systému museli proste lietať triesky. Jednoducho, keď rozdáte 300 miliárd, tak 50 z nich proste logicky musí byť zlých, špeciálne keď sa to robí tak rýchlo, jak sa to robilo. Ja len hovorím, že z pohľadu makroekonomického, ako sa tá krajina naštartovala, není moc podľa mňa spôsob, alebo nikto nevymyslel lepšie, ako to urobiť inak. A hen to bolo nejaké nutné zlo, ale keďže poznám tých ľudí, poznám tých privatizérov chlapí, to není tak, že tí páni majú všetci peniaze, nejde v Švajčiarsku a žijú z nich. Oni tie prachy aj z tých zlých úverov, buď z toho ľudia vyžili ešte nejaký čas na platy a potom to skrachovalo, to je jeden prípad, takže on zase nezarobil. A keď zarobil a predal to zahraničnému, tak vám garantujem, že tie prachy dal sem naspäť. A on ich buď z toho postavil niečo, čo tomu Slovensku len pomohlo,
alebo to minul iným spôsobom, ale v drvivej väčšine prípadov u nás. Ja neobhajujem konanie tých jednotlivých ľudí a nehovorím, že to neboli problémy. Ja len obhajujem ten makroekonomický pohľad, že takýto typ reštrukturalizácie ekonomiky sa podľa mňa nedal robiť efektívnejšie. Ešte jednu vetu a potom... Ja poviem tú jednu vetu, ale obávam sa, možno to poviem príliš tvrdo, ale ako keby ste hovorili, že keď niekto vykradne banku a minie tie peniaze na Slovensku, tak to Slovensku vrátil. Vy potom vypoviete, že o tom hovoríte, ako kto vyslovene vykradol, tak ten by mal sedieť. O tomto ja vôbec nediskutujem. No ale to sú zlé úvery. Ale väčšina tých zlých úverov neboli krádeže, že niekto došiel do banky a rozdelili sa s predstavenstvom a zobrali 100 miliónov korún. Takto to nebolo. Dali to podniku, kde si mysleli, že to prežije. Štátne banky, tie banky boli akciové spoločnosti, ale boli pod kontrolou politikov. Veď ako management tých bank... Pod kým iným mali? Áno, boli pod kontrolou. Ale dneska nie sú pod kontrolou politikov a ukazuje sa, že je to zdravšie. Hej, vtedy boli pod kontrolou politikov, vyrobili 100 miliard korún nejakých zlých úverov. A častokrát sa dávali tie úvery s tým, že politik telefonoval do banky, aby sa úver dal. Dnes sa dajú menovať podniky, ktoré na úplne nezmyselné projekty, ako tie banky financovali. Vedelo sa, že sú zlé a telefonovali politici predstavenstvu a predstavenstvo zražalo opätky, lebo chcelo tam byť. Aby ste ma dobre rozumeli, ja v tomto prípade som chcel hovoriť naozaj o tom makre, lebo sme hovorili o tom, že privatizácia bola zlá, ja som sa trošku vrátil na čo tej diskusie. Ja hovorím, keď sa rúbe les, lietajú triesky a jednoducho ten systém, bolo dobre, že to prebehlo rýchlo. A pritom boli problémy a tam asi máte pravdu, málo poznáme príkladov, kde ľudia sedia, ale sedia. To není, že by nesedel vôbec nikto za to, že sa ukradli, keď bolo vyslovene možné to dokázať. Ale viete, aj ten zákon bol postavený tak, že sa takisto ako v prípade tých našich drobných dykov prispôsoboval tomu vývoju, tak každý ten problém reflektoval ďalšia a ďalšia novela zákona. Takže ja by som len chcel ako poukázať na ten makropohľad, že... Ja len mám k tomu jednu poznámku, dám si pesničku, že tých 100 miliard sa nejaví celkom ako triesky, skôr sú také dosť veľké brvná. Pozor, no, ale z tých 100 miliard bola len časť ukradnutá a ten zbytok bol nesprávne. Zbytok sa roztiekol. Treba zavrieť všetkých, ktorí poskytovali úvery Chrysleru a General Motors posledných 20 rokov, keď všetci vedia, že to je blbosť. Podľa mňa to nie je to. Posledná veta, dám si pesničku, je táto a je to ostro sledovaná diskusia. Viete, kto sa mi ozval SMS-kou? Váš hovorca. Ježiš, ma nenadával, mám predpoklad. Nie. Pomáha vám. Prečítam jeho SMS. Ja niekedy prozrievam, že prispieva všetkými pozitívnymi ohlasmi do diskusie na Smečku. Tu napríklad hovorí, k tej Demenovskej si mal nesprávne informácie, Sme o tom nepísalo pravdu. Rád ti to pri pive vysvetlím. To stane premiér, ne? Nemyslím, to je jeho povinnosť. Pesnička. Ja si myslím, že by ste mohli zahrať pesničku a potom sa troška porozprávame o takej zvláštnej skupine, tiež nie úplne finančnej, ktorá sa volá Vrbovský víťaz. Tak čo teraz zahráte? Pieseň o bezpečnosti pri práci. Rozpoviem vám jednu pikošku. Mám radná ropovode družba funkčnom a ja tu mám hlavný vypínač, tabuľku bezpečnostnú. Na dneska premenovaný na plynovod Jamal. Čiže plynovod Jamal, dobre. No. Rozpoviem vám jednu pikošku. V práci som si oškral pokošku. A rukuku, a rukuku, a na nej trošku. Rukuku, a rukuku, a na nej trošku. A prúsen som však ďalej zväčšoval. A v lekárničke chýbal z obvezu opal. S dátumom a výroby a stop šíreniu choroby. S dátumom a výroby stop šíreniu choroby. Wow.
páni, dovolte mi pár otázok. Teda, ja najprv vás si dovolím predstaviť, to je Braňo Jobus a Andrej Jobus. O vás sa hovorí, teda mnohí diváci vás pozdravujú, lebo vás poznajú. O vás sa hovorí, že hráte industriálny folklór. To vy hovoríte. Priemyselný folklór. Čo si tým myslí? No, že spievame a hráme len o práci, alebo o bezpečnosti pri práci. Monterky sú vlastne naše kroje, keďže to je folklór. A no, hráme na nástroje, ktoré sú z priemyselných materiálov. Jasné. Ako sa má, aký je vzťah tejto kapely Vrbovskí víťazi s tými podobnými, ako sú Karpatské chrbáty, prípadne Abusus? Rodinný a kamarátsky. To znamená čo? No, tak sú to naše skupiny vlastne hudobné. Prvé boli Karpatské chrbáty, to hráme už vyše 25 rokov. To je rokov. Big beat, normálny, big beat. Rock and roll. Vrbovskí víťazi asi od roku 2000. A pán brat má ešte hudobnú skupinu Vrbovské vrby, to hrajú taký historický folklor, historický, gajdovská muzika. No a ja mám ešte elektronickú skupinu Abusus, ktorá zase sa zaoberá len témou abstinencia. Dobre, prvne zahráte ďalšiu pesničku, tak ja ešte predsa len sa opýtam niečo o tých nástrojoch, na akých hráte. Na začiatku ste hrali na tom, toto je čo? Áno. To je 2 MSS NSHP, to je dvojmotorový samostatne stojací, nesamostatne sa horizontálne pohybujúci hromotor priemyselný. Má niekoľko takých základných častí, je tam 4K, to je 4-kolesový transporter, KS, krížový stabilizátor, hlavný nosník, zvukový rezonátor, S1, S2, sacie potrubie 1, sacie potrubie 2 a V1, V2, to je vysavač 1, vysavač 2. V1 na rozdiel od Jaslovských Bohunici nabíhame, odstavujeme, kedy chceme samými. Jasné. Vy mimochodom obidvaja robíte v Jaslovských Bohuniciach, ste odstavili teda V1. Ešte zatiaľ. Zatiaľ. Zatiaľ tam robíme. Ale už ste ju odstavili. Už je odstavená, tak už... Dobre. A toto, čo držíš v ruke, Andrej, to je čo? To je kravička mozgocucka. Na to budeš teraz vlastne, hrať. Toto sú gajdy, to sú všetko ľudové nástroje v podstate. Aj toto sú gajdy, aj toto sú gajdy, takže... Áno, a teda autorom tých nástrojov si ty? Vyrábam, no. A ty ladíš aj všetko, lebo on celkom to ladí aj dosť. To musí ladiť, jasné, že to je... Dobre. Posledná otázka pred touto pesničkou je, že čo je toto? To je toto. Predseda... Počkaj, ja sa takto postavím, aby bolo vidieť. To je predseda multiorganizácie Kriak, ktorá takisto patrí k nám. A je to vlastne predseda našej hudobnej skupiny. Húpací koník. Áno, presne tak. Toto je len taký jeho koníček hudba. Okrem toho zastrešuje strašne mnoho organizácií, to by bolo na celú diskusiu. Čiže to je neprehľadné skoro ako nejaká finančná je skupina vlastne. Je to prehľadné, vlastne, pán brat vlastne môže začať menovať jednu za druhú, a ich strašne moc. No to by sme do rána tu možno boli. Môžeš ho opáčiť na pár kúskov. Ne, dobre. A toto, čo držíš v ruke? No záchod. Záchod. To mám basový buben. Aha, dobre. Čo bude teraz ďalšia pesnička? Pracovná pieseň Olejom sa zapaprem. Po nej ja prečítam pár otázok pre diskutujúcich a potom ešte nám zahráte. Tak, neskôr. Dobre. Vopred naplánujem a normy zvýšiť opäť chcem a nevadí, že pri sústruhu a olejom sa zapaprem. A neskutočná láska k práci a pravidelné vstávanie, keď nie je do čoho pichnúť a je to veľké sklamanie.
vrbovskí víťazi. Mimochodom, my sme sa rozhodli bratov Jobusovcov, vrbovských víťazov, sem zavolať práve, aby sa prepojilo to také ten veľký biznis, finančné analýzy a takéto veci s takým tým, že práca, olej, bezpečnosť pri práci. Tak ďalej. Mimochodom, zaujímavé je to, že táto kapela má zrejme, podobne ako napríklad U2, veľmi veľa fanúšikov v Írsku. Niekoľkí ľudia vás pozdravujú, chlapci z Írska. Zaujímavé. Veľa mailov, samozrejme, rôznych. Ja len vyberiem pár otázok. Na vás, pán Tkáč. Viacerí oceňujú, že ste sem prišli ako jediný. Taký hrdinský výkon to je. No a sú to aj také ako keby troška osobné otázky. Napríklad, keď porovnáte kapitál, do ktorého ste do tohto podnikania vstupovali, s vašim dnešným kapitálom, tak aké to je porovnanie? Nekonečné. Alebo majetkom. Nekonečné, lebo sme začínali z nuly. Čiže hlavne príjemné, nie? Viete čo, akože tá veľkosť, to je... Boli by to moc všeobecné reči, hovorí o tom, že veľa peňazí znamená veľa zodpovedností, lebo jedna vec je majetok, druhá vec je, čo s tým všetko súvisí, takže... Ale ako rozhodne sa nesťažujeme to. Jasné. Úplne naivná otázka, ale toto je program, kde sa dávajú naivné otázky, je, že koľko peňazí v hotovosti nosíte pri sebe? Myslím, že ako každý normálny bežný človek, lebo inak platím kartou, takže myslím, že teraz mám pri sebe 50 eur, alebo niečo také. Teraz otázka na ekonomických novinárov, dám ju napríklad Radovi Baťovi. Jeden z divákov hovorí, že by bolo treba dať Nobelovú cenu za ekonomiku Viktorovi Koženému, ktorý bol potom dlho trestne stíhaný všelijak v rôznych krajinách sveta, ako symbol vlastne tej divokej doby, v ktorej sa to všetko odohralo. Ak si dobre spomínam, ten Kožený spustil tie harvardské fondy a to vlastne rozbehlo to, že ľudia sa zapojili do tej kuponovej privatizácie. Čo si ty o tom myslíš? Tak táto cena sa dáva teoretikom. No, ale teda myslíš si, že to, čo on urobil, bolo akože, že to bol taký rozhodujúci, pozitívny nejaký krok? Pre koho? Pre neho určite. No, tak no, podľa mňa. Rozbehol to bez neho. Rozbehol to, ako to je pravda. Že zohral ako keby nejakú aj pozitívnu. Zohral svoju historickú úlohu. Ale Nobelovku, aj keby sa dalo za prax, by sme mu asi nedali. Hlavne by ma potom ten prejav nobelovský, čo tam všetci majú, že čo by povedal. Viacero otázok, hlavne zo začiatku tej diskusie, súviselo s tým začiatkom vlastne JNT a podobných finančných skupín. Hovoril sa tu dlho o tom, že či to je fér, keď niekto využije svoje kontakty, ktoré každý z nás má niekde. V čom sa líši to, čo ste urobili vy, od toho, že keď poznám lekára, prídem do čakárne a predbehnem pacientov, ktorí tam čakajú? My sme určite nikoho nepredbehli. Tá banka fungovala a požičiavala peniaze iným ľuďom. Kde sme sa dostali do kontaktov, tak nikdy sme nemali žiadnu exkluzivitu, takže v tomto 100%. My sme nikoho nepoškodili. Nazvali by ste ako šťastie to, keď podnikateľ pozná ministra a ten dá súťaž na nástenku? Teda oznámenie o tendri na prvé poschodie. Ja viete, keď mám na toto názor, akože pokiaľ je to v súlade so zákonom, tak potom to ten človek musí riešiť už hlavne len ako morálku. Akože potom je zlý zákon, potom je chyba v konečnom dôsledku vo voličoch, lebo umožnia, aby boli politici a legislatívci, ktorí robia zlé zákony, len samozrejme to má dlhší dobeh, to na to asi není iná odpoveď. Gabo. Prepojenie politiky a s veľkými financiami na Slovensku je odlišné od podobného prepojenia v iných krajinách? Teraz nemyslím Maďarsko, Ukrajina, Poľsko, Česko, ale USA napríklad. Líši sa to? A Nemecko, povedzme. Nechcem hovoriť o USA, lebo tam ako toto nevidím. Ale v rámci Európy myslím si, že všetky veľké
skupiny komunikujú s politikmi a dalo by sa nájsť aj príklady neférového predaja akciových podielov veľkých firiem skupinám, nejak vopred vytipovaným skupinám. Nechcem povedať, že Slovensko nejak z toho vybočuje a určite takáto situácia, keď nie trošku horšia, je v Čechách. Čiže nie je to akože kvalitatívne až tak... Ale nás to veľmi mrzí, že je to tak. Ako jasne, keby sme sa jasne s tým uspokojili, tak by to bolo zlé, aby to išlo do... Stále by to niekde stúpalo a rástlo. Stále treba o tom hovoriť a takéto nejaké obchody ukazovať. Ja by som povedal, že záleží naozaj od toho, akú veľkú mierku si vezmeš, lebo ako naozaj si myslím, že v takom Dánsku je nižšia miera korupcie ako na Slovensku. A nie, že myslím, ako vypovedajú o tom rôzne. Ako vyššia miera korupcie je určite na Slovensku ako vo Švédsku. Jasné. A tak ako, no, čiže nie je to rovnaké, ako zase podľa mňa je. Nebude to tým, že sa v Dánsku nič nedeje? Že tam je čo tak je to, ako nič nedeje? Aj tam žijú ľudia, podnikajú a... Takže hovoríte o úplatkoch tam... lekárovi a zárychlejšie vybavenie? Nie, ja hovorím aj o biznise, ja hovorím o všetkom. No. Ja hovorím o tom, že tá miera korupcie nevzniká z ničoho. Tá miera korupcie vzniká. Korupcia vzniká napríklad z existencie zlých zákonov. Hej. To súhlasím. Ja si pamätám, raz keď som bol v Anglicku práve prítomný, tak tam bol obrovský škandál to, že údajne nejaký veľký podnikateľ zaplatil poslancovi za to, že ministrovi dával na hodine otázok niečom takom otázky nejaké konkrétne. To bol považované za veľký škandál, že tie otázky zazneli a to nejako vplynulo verejnú mienku. Možno, čo vidím problém je, ako sa vieme vyrovnávať alebo nevyrovnávať s tou korupciou. Uh-huh. Keď niekde v iných krajinách podstatne menšie problémy tohto druhu vedia z miest politikov a verejnosť rozčuliť s tým, že je z toho nejaký škandál a je to nepríjemné politickým stranom a politikom. Myslím si, že na Slovensku je veľká miera imunity voči takýmto nejakým neštandardným krokom. Jasne. Nechcem hovoriť len o tých nástenkách, ale určite takéto hrubozrné veci ako nie sú možné. Skôr tie tiché debaty silných skupín a politikov. Jasné. Zrejme váš kamarát Lukáš vás uznáva, hovorí, že máte jeho rešpekt za to, že tu rozprávate, máte odvahu. V zápätí ten istý rešpekt máš aj ty, Štefán, za to, že kladieš tvrdé otázky od toho istého Lukáša. Samko a Ondrejko chceli vidieť Vrbovských víťazov, prvú pesničku, aj ju videli a už spia. To sú Braňuškovi synovia. Takže to je v poriadku. No a nakoniec také troška iné otázky pre pána Tkáča. Prvá. Ste spokojní s tým, čo ste dosiahli? Znelo by pokrytecky, keby som povedal, že nie, ale teda dúfam, že to ešte niečo predo mnou. A teraz takáto otázka, ktorá skoro sa mi zdá, ako som si pozeral, či to omylom nebolo mienené pre tých františkánov od minulého týždňa. Ale nie, samozrejme. Môže byť človek, ktorému všetci závidia jeho bohatstvo, šťastný? Podľa mňa áno, to záleží na tom, jak sa človek bude vysporiadať ako s názormi iných. Myslím, že to nedá to paušalizovať. Ja si nemyslím, že všetci závidia. Máte s tým, ako to podnikanie je úspešné a úspešnejšie, teda rastie aj majetok. Máte s tým viac radosti alebo starosti s pribúdajúcim majetkom? Stále sa hovorí o majetku. Majetok je to posledné, čo človek vníma v tom type biznisu, ktorý robíme. Ja vnímam rozsah, v ktorom podnikáme, viem, že je to veľké. Cítim z toho veľkú zodpovednosť. Mám pocit, že benefity, ktoré z toho som schopný ako keby prijímať, sú adekvátne tej zodpovednosti, ktorú prijímam. Nechcem povedať, že pracujem ťažšie ako kdokoľvek iný, ale určite v zodpovednosti sa to prejavuje. A niekde som čítal, celkom ako musím povedať, že to na mňa aj zapôsobilo, keď začala kríza, tak niekde nejaký novinár povedal, že
nebola až tak veľká frajerina raz posledných 15 rokov, ale že dneska, že aj my ako finančné skupiny, že teraz sa má ukázať, kto teda má si tú zodpovednosť vie uvedomiť a ako preplávať cez také obdobie. Takže akože paradoxne taká tá najväčšia výzva pred nami všetkými stojí možno práve teraz. Není to úplne najpríjemnejšie, pretože lepšie sa žije v prostredí, kde bezstarostne zarábate peniaze a užívate ich rôznym spôsobom, ale rozhodne je to veľmi dobré podľa môjho názoru na hlavu aj na uvedomenie si vôbec tých súvislostí, ktoré to prinášajú. Takže ja myslím, že som šťastný, ale nemyslím, že tým šťastím je ten majetok. Jasné. Posledná otázka zrejme k PKO a River Parku, na čo prišlo tiež veľa otázok. A k dopadom tej ekonomickej krízy svetovej sa asi dostaneme. Už sa nebude zlacňovať. už netreba čakať. Posledná otázka je tiež zo série takých tých jednoduchých vlastne, že koľko vy priemerne do týždňa pracujete hodín? Viete čo, má to úplne presný rozmer. Ja teda tvrdím, že pracujem stále, lebo to, čo ja robím, je v podstate práca, ale popravde dokážem vypnúť na víkendy, takže je to proste štandardných 5 dní v týždni. Netvrdím, že neboli obdobia, kedy sme fungovali spôsobom, že sme pracovali 4 dní v týždni a odchádzali sme niekam už na piatok, ale z pravidla sa pohybujeme s Jakabovičom a naša zábava je pracovať, takže to sa veľmi relatívne dá povedať, že vlastne stále. Ste taký ten workoholik? Vy ste taký workoholik? To nie je workoholizme. To je o tom, že naozaj nedokážeme dosť dobre odlíšiť hranicu medzi súkromným životom a prácou, pretože pre mňa zaoberať sa rozvojom Tatier je naozaj potešenie, teda pokiaľ práve neriešim nejaký nepríjemný problém. Ale teraz odchádzam zajtra do Tatier s rodinou, ale mám zároveň pocit, že tam idem pracovať. Takže je to jedna z tých príjemnejších stránok, tak toto vedieť skonštatovať, že teda u nás naozaj není tá hranica. Úplne jasná. Ja na to nadviažem ešte tak trošku osobne, keď už sme pri tom, že čo sa mi zdá také zvláštne na slovenskom tomto podnikateľskom biznis svete, a to sa týka aj finančných skupín, že dané vašim postavením a majetkom, ktorý spravujete a firmami a tak, ste predmetom záujmu médií a mne sa tak zdá také zvláštne, že sa nejako nebránite tomu, že ste v takej tej smotánke. Teraz myslím, ale smotanku takú tú celebritnú, nie takú, že ľudia, ktorí stoja za to, ale že takú tú celebritnú, povrchnú, lesklú, že prečo to vyhľadávate? Obvykle sugestívna otázka zo všetkých strany. Ja teraz naozaj mám pocit, že by som to vyhľadával. Ja neviem, čo mám na to povedať. Pravda je, a cítim to, a priznám sa ešte k niečomu, lebo ja mám rád takú otvernosť. Nemôžem tvrdiť, že to je úplne nepríjemné. Úplne ľudský proste je také zvláštne, že nejak to úplne nevadí, keď vidíte, že vás ľudia spoznávajú a fotografujú. Na druhej strane bolo by trochu čudné, keby som nemohol prísť na žiadnu spoločenskú udalosť, lebo ma tam odfotia. Ale takže samozrejme sa pohradzujem, ale je mi to jedno. Že si myslíte, že to vyhľadávam, nie je to tak. To, čo je pravda, existujú také dva plne rozumné dôvody, prečo špeciálne napríklad možno práve ja ako osoba, možno aj Jakabovič trochu trčíme ako keby z toho osadenstva, alebo čo je možno ešte väčší paradox práve, pretože ako bankári by sme mali byť konzervatívni a naopak nemal by nás vidieť a o nás vidíte lietadlá, lode, veľké akcie. Ja som to už viackrát povedal, že do určitej miery si za to môžeme sami, pretože sme na seba upozornili a stále si za tým stojím, že to stálo za to. Už to opakujem x týkrát, neviem, či to nebude nikoho nudiť, ale proste o nás sa nejaký čas pýtalo doslova do písmena ako o zlodejoch. Stále mi vadí ten určitý negativizmus vo vašom pohľade na nás a mám pocit, že sme sa ani trocha nedotkli ešte toho, že teda či na tom trhu máme alebo nemáme byť a čo to vlastne finančné skupiny sú. By som bol rád, keby sme to dvomi minútami mohli povedať. ale akože Skoro som nenašiel iný recept, aby prestali písať, akože som zlodej, akože vyjdem von a trochu zaujímam. Ak si myslíte, že od vás bude niekto niečo pozitívne písať, keď ukážete výročnú správu a budete hovoriť z čísel, čo ste proste spravili, to proste nejde. Proste ľudia
a to môžete od prezidenta až po posledného nezamestnaného, keď tak poviem, nie pejoratívne, ale celá rozsah spoločnosti, ten bulvár je proste niečo, čo sa pozerá ľahšie. A tá pulvarizácia naša začala určite tým, keď prvýkrát Plus 7 dní napísalo o mojom dome. Ja som tam nešťastne povedal, že si namiesto prania niečo radšej kúpim, čo som tak možno ani nemyslel, ale toto bol niekde začiatok. A odtedy sa nás začali všímať a došlo to, spojila sa s tým druhá vec. A to je tá, že kto by nemal rád pekné veci, určite existujú ľudia, ktorí zarobia veľa peňazí a nič pekné si nekúpia a všetko to dajú na charitu. A to je tiež jedna téma, ktorá sa dá hovoriť, že čo je a čo není dobré rozdať z osobného majetku. Ale my si proste tie veci pekné kupujeme a to je automaticky pre bulvár. A ja keď si kúpim drahé auto alebo ho dostanem do daru, ja sa neukazujem, ale mám ho schovať, vyslovene neísť vôbec s ním von. Ale keď idete von, tak je skoro isté, že vás odfotia. Ďalšia vec. Ale ja som si na to, kľudne to nazvite alibizmom, ale ja mám pocit, že to je správne, lebo není veľa ľudí z nášho okolia, ktorí sa im priamo spolupracujú, ktorí by to považovali za nejaký problém. Ja mám pocit, že proste tých ľudí svojím spôsobom vyučujeme. Ja mám pocit, že to je naozaj moja zodpovednosť ako privátneho bankára, ja sa stále cítim. Ako moja podstata je bankár a hlavne bankár zameraný na privátne bankovníctvo, tak mám pocit, že je mojou povinnosťou vedieť, kde je najlepší hotel, najlepšia reštaurácia, aj lacná, aj drahá. Vedieť, jak sa jazdí v drahom aute, vedieť, čo je to loď. Ja viem rozprávať o lietaní dlhé hodiny. Skúsil som to raz v Prahe, v Mladej fronte, urobili to s nadpisom zober 50 miliónov a lieta. Proste len to blbosť bulvarizovali, ale tá téma je tak neuveriteľne zaujímavá, že by vás to o tom bavilo rozprávať 4 hodiny. O psychológii toho, ako sa dá sadnúť z normálnej linky do veľkého lietadla, čo všetko to znamená. Takže ja už len to skrátim, takže ja myslím, že to je proste správne. A že to vlastne je súčasť toho biznisu. Ja poviem len taký svoj pocit, že preto sa to pýtam, lebo mne by sa celkom páčilo. Lebo v skutočnosti to nie je tak, že my si o vás myslíme, že vy ste tu tí najhorší. Ja teraz v tejto časti sa skúsime troška rozprávať aj o dobrých stránkach finančných skupín, ktoré nepochybne sú. Ale mňa by celkom upokojilo, keby ľudia ako vy, keď to poviem tak akože rovno, že vyrastli z tých detských nohavíc a začali byť takí, myslím v tej prezentácii, takí, že za serióznych. Že ja mám taký príklad, že Gabo Eichler sa mi zdá, že to je taký typ, ktorý tiež má rád všeličo, ale že dáva si pozor, kde vystupuje, akým spôsobom, čo hovorí. Že mne by sa celkom páčilo, keby slovenskí podnikatelia prestali vystupovať v infantilných programoch a odpovedať na otázky, kedy zase, ako má ďalšiu frajerku a prečo je tá blondína a prečo neviem čo. Máte pocit, že sme niekedy odpovedali na niečo také? Len také sa vás všetkých pýtajú, že... Ale my neodpovedáme na to. No, že troška inú úroveň. Ale tá úroveň odráža úroveň našich médií. A teda nemyslím to vzlom, ale proste... Bohužiaľ sme malá krajina, viete čo? To je ako najväčší problém, že v skutočnosti tu je strašne málo bohatých ľudí. A teraz to bohatý je skoro jedno, v akom objemoch peňazí hovoríme, je tu relatívne málo ľudí, o kom ten bulvár vie písať. To je ako dobrá aj zlá stránka veci, to proste len sú rôzne ako časy, kedy sa to mení a každú chvíľu píšu o niekom inom, ale to Slovensko je strašne malé. V Nemecku máte tých ľudí, o ktorých takto napíšete, čo mení frajerku každý deň inak, ale u nás ako... Stále to je stále. Koľko máte podnikateľov, ktorí by ste, podľa mňa, každý seriózny človek, čo rozumie ekonomike na Slovensku, dokáže prebehu 5 minút vymenovať 90% podnikateľov, ktorí nejakým spôsobom tvoria to prostredie. Tak to je strašne malá krajina. Dobre, tak skúsme teraz k tej súčasnosti. A nadviažem na to, už ste to spomenuli, že finančná kríza. Ja som počul zase také asi naivné veci, že tá finančná kríza veľmi postihla aj finančné skupiny. Konkrétne som počul o vašej, že to premietlo do vašej krízy, do krízy J&T. Je to až tak? Ak tým prejavom má byť to, že sme zastavili 4 obrovské stavby, ktoré sa mali robiť, to som mal obrazne, neviem, koľko z nich by, akože, koľko reálne, akože by sa z toho naozaj realizovalo,
tak áno, pretože predtým sme čakali na Hrejú parku, že zarobíme 2 miliardy, dneska budeme radi, keď to bude v zisku. Čakali sme, že postavíme Panorama City teraz a čakali sme ďalšiu miliardu zisku. Zastavíme to, máme pozemok, to určite nie je nikdy na škodu. Na druhej strane, kto trochu nás pozná, vie, v akých segmentoch naozaj podnikáme. Naše banky sú tak čisté, jak le môžu byť, pretože my máme tie banky malé a pristupujeme k tomu ako k vlastným peniazom a není tam žiadna štatistika. Čo sa týka našich podnikov, viete, že sú to energetika, kde aj laik vie, že to je to posledné, čo by dneska malo mať problém. Takže to hlavné, čo nás postihlo, je... A teraz to poviem v takom balíku, aby to nevyznelo hlúpo, akože keď som si myslel, že tento rok dám na osobnú spotrebu až na až po charitu nejaký balík peňazí, tak ten je proste významne malý a expanzívne plány, ak som si myslel, že budeme mať ďalších 5 hotelov a ďalšie 3 veľké projekty v Moskve, tak to všetko sa proste stiahlo do seba. Pozeráme okolo seba, lebo samozrejme kríza ani ďaleka neskončila. Takže, a samozrejme máme iný názor na hodnotu toho, čo sme mali predtým a dneska. Jednoducho, predtým ten istý pozemok mal hodnotu 40 tisíc a dneska má, kto vie akú, lebo ešte sme uprostred krízy, ale povedzme, že polovičnú, tak to cítite. Dôležité je, že sme dostatočne finančne silní na to, aby sme nič tých zásadných aktív nemuseli predávať pod cenou. To je dôležité. Áno, aj predávame. Kedysi si asi neviem predstaviť, že by som kedysi predal nejaký pozemok v Bratislave. Dneska určite by sme predali, alebo predáme, keď príde záujemca. Tower 115, jedna z vecí, kde máme zainvestované peniaze, tá hodnota rapidne klesla. Stúpli požadované yieldy a tá hodnota je inde. A nemôže sa zastaviť ekonomický život, ktorý máme na prevádzku, takže musíme aj predávať aktíva. Ale to není kríza, to je podľa mňa prirodzený prejav. Keď som hovoril o tom jednom významnom slovenskom ekonómovi, ktorý na začiatku teda, ktorý povedal, že už sa predsa len tie finančné skupiny kultivujú oproti tomu začiatku a síce teda Penta je lepšie ako JNT podľa neho, čo bolo pre mňa dosť veľký šok, tak chcem na to teraz nadviazať, že chalani z trendu, že hovorili sme o tom tzv. Divokom začiatku. Vy zdieľate tiež ten názor toho ekonóma, že dnes sú finančné skupiny na Slovensku skôr prínosom? Je to už tak, že už sa tie detské choroby troška liečia a je to tak, že Slovensko finančné skupiny potrebuje? To je podľa mňa otázka takého trošku typu, akože či Slovensko potrebuje živnostníkov, vieš? Samozrejme, že Slovensko domácich finančných investorov, ktorí buď investujú do nových projektov, alebo reštrukturalizujú staré, alebo a tak ďalej, a tak ďalej. Alebo expandujú za hranicami, zamestnávajú ľudí. Ale že tie je to konkrétne. Je to tak, že už sa kultivujú? Ja si myslím, že hej. Áno, určite. Áno, a navyše, ako skultivovalo sa prostredie, skultivovalo sa podnikanie, skultivovalo sa biznis, skultivovali sa zákony, skultivovali sa finančné skupiny, skultivovali sa privatizéri, ako áno, samozrejme, uvidíme teraz, jak to dopadne, ale to nie je téma tohto večera, áno. Ty si povedal tiež, že samozrejme, prečo? Kultivujú sa preto, lebo myslím si, že sami chápu, že tie začiatky a ten štart bol veľmi komplikovaný, počnúc v niektorých prípadoch, keď museli chodiť po tých domoch a vyberať akcie a niektorým babkám hovoriť, že tie akcie, čo máte, tá firma zajtra skrachuje, tak nám to radšej lacno predajte za 20 korún. Alebo s tým, že ako sa vybrali niektoré veľké investičné privatizačné fondy. Myslím si, že každá z týchto skupín nesie si v sebe, aj keď o tom nehovorí, nejakú svoju ťažobu zo začiatku, alebo niečo, čo ich ťaží a nechcú o tom hovoriť, alebo ich to trápi. Ale medzi tým vyrastli a začali robiť ako kopec dobrých vecí. Začali brať, alebo začali kupovať, normálne kupovať firmy možno od tých mečiarovských privatizérov a dokázali zaplatiť ľudí, ktorí majú vedomosti,
ktorí majú vzdelanie na to, aby tie firmy ovládali, aby vedeli s nimi fungovať. Či sú to niektoré strojárske podniky, ktoré boli ako veľmi otrasené, myslím si, aj GNT môžeme pochváliť za košické VSS, ktoré sa stále trápilo a mali odvahu tam prísť, alebo aj o tom, čo sa hovorí, či majú vstúpiť do zdravotníctva, alebo nemajú vstúpiť do zdravotníctva. Myslím si, že tým, že idú nejaké skupiny do zdravotníctva, tak je to prínos, lebo niektoré veci môžu stransparentniť, aj keď ako zasa tu GNT sa im nepodarila. Európska zdravotná poisťovňa, ktorá padla a nezvládli. Čiže to patria k tomu aj úspechy, aj neúspechy. Ale vedia poskladať tými ľudí, vedia nakúpiť dneska manažérov zo zahraničia, nie sú to len Slováci. Dneska, keď sa pozriem na veľké skupiny, tak je tam kopec zahraničných manažérov s veľmi dobrým vzdelaním, ktorí musia ako draho zaplatiť a robia v tomto prostredí. A keď to teda zjednoduším, tak zatiaľ, čo ste povedali, že tie firmy, teda ich prínos pre Slovensko je, že sú schopné ozdraviť nezdravé podniky? To je jedna z vecí, ktoré robia. Ďalej? Áno. Ďalej? Dokážu, je to zvláštne, ale dokážu možno tvoriť to legislatívne prostredie. Niekedy. Či sa im to darí viac alebo menej a dokážu, lebo nie je tu iná sila, ktorá by napríklad bojovala proti nejakým nezmyselným pokusom o legislatívu, či už si poviem ako možno v sociálnej oblasti, alebo ktorá by mohla poškodiť ako, možno politici si to neuvedomia, ale celé hospodárstvo a celú túto sféru. Dneska nemá silu s tým bojovať nejaký jednotlivec alebo akademik z akadémie vied, z nejakého ekonomického ústavu, ktorému to môže byť aj jedno. Lebo tie skupiny robia na tom, že chcú zarobiť a potrebujú už dnes normálne prostredie, lebo už dnes by im škodilo ako to zlé prostredie. Jasne, niekedy si uhrajú nejaké detaily pre seba, ako aby v niečom to bolo napísané pre nich. Ale myslím si, že chcú robiť tú legislatívnu atmosféru, aby prinášala biznis. A keď bude sa prinášať biznis, tak ako bude v krajine, keď nebude strašná kríza, bude rásť, budú rásť pracovné miesta, ako bude sa to niekde približovať. A na to musia byť zasa, aby s tými politikmi niekto komunikoval, na to musia byť zasa silné skupiny. Vystihli, čo robíte? Ja by som ešte... Ja mám stále problém s tým, že staviate to do pozície, ako keby sme niekedy v minulosti robili niečo zlé. Inak ja nesúhlasím s tým zlepšením a tak ďalej. My sme proste sa zlepšili, tak ako sa zlepšil celý štát. A je to podľa mňa úplne priama úmera. Ja proste fakt neviem v svojom živote nájsť niečo, čo by som nazval nemorálnym. A prípady, keď sa babička hovorila, že to ide skrachovať, sme boli tí prví, ktorí sme boli proti, lebo nás to ohrozovalo, lebo takýto prípad znamenal pokutu z komisie. Ale to iba tak ale ja chápem tú atmosféru, ktorej sa to musí takto podávať. Ja viem, zasa finančné skupiny, ktoré takto získavali veci a zobrali im licenciu obchodníka cenným papierom a dnes je to zasa silná skupina, ktorá vlastní banku na Slovensku. Hej. Čiže ako tieto traumy zo začiatku tu všetci majú. Asi to beriem v konečnom dôsledku, len ja to vždy premietam osobne na seba, nevidím tam proste v tej histórii niečo, čoho by som morálne lutoval, ani že sa by som nejak zmenil morálne od tej doby. Ale možno jedna vec, že by sme sa mali pokúsiť trochu demonizovať ten názov finančná skupina a ja si myslím, že mám preto jeden... Ja mám preto ako keby jeden recept, podľa mňa jednoduchá definícia finančnej skupiny je to, že je to proste zoskupenie ľudí. Keď je tu jeden podnikateľ, ktorý, jeden vlastník, tak tomu nehovoríme skupina. Pred reláciou ste vymenovali niekoľko dôležitých podnikateľov, ale nejak sa nezažilo ani v médiách, že by sa im hovorila skupina. Podľa mňa skupina je trochu mediálny názov, paradoxne by si ho sami dali do názvu na začiatku, ale ten princíp spočíva v tom, že je nás príliš vidieť. Tam ho nás vidno, tam nás vidno, tam nás vidno. Ale to není preto, že my by sme boli lepší ako ten jeden podnikateľ. Finančná skupina je preto, je tam partnerstvo na vrchu. My sme rovnocenných a tá skupina je paradoxne tak veľká, nie ako je dobrá. Tá skupina je tak veľká, koľko má partnerov. Nemám komentovať Pentiakov, ale Pentiakov, ak sa nemýlim, je 5, ešte stále, nás je 10. Preto sme proste väčší, lebo sme 10 ľudia na vrchole firmy a každý, aby sme sa práve nepobili, má jednu oblasť,
a preto je nás vidno proste odprava doľava a tá značka samozrejme každému potom pomáha, lebo je, má to nejaké negatíva, ale v princípe to dáva nejaký pocit veľkosti a tá veľkosť vždycky, za každej okolnosti, všade predáva, vytvára pocit bezpečia, istoty a tak ďalej. Takže ja skôr by som diskutoval o tom, či treba domácich veľkých podnikateľov, alebo nie. Tá finančná skupina už je len taký, akože sme mediálne väčší, lebo nás je 10, ale keď sme tú firmu rozdelili, tak by sme boli pravdepodobne v normálnom priemere veľkých podnikateľov, každý samostatne. A to, čo mňa tam na tom zaujíma, to, čo vlastne ako keby cítime stále ako taký, či už z proklamácií ako politických, pri programoch sa ľahko na nás vozí, ako keby bojovať proti nám nejakým spôsobom, to vidíme za každej vlády, že sa ako keby ide proti nám. A mňa fascinuje jedna vec, a to je, či už je kríza, alebo není kríza. A príkladom toho všetkého, čo sme tu vybudovali za tých 15 rokov, bol západný svet. To je nespochybniteľné, že sa na ňo obraciame. Ale tie skúsenosti s tým protekcionizmom, jak tie ostatné štáty chránia ten svoj trh, aby proste zostal domáci, pretože práve v čase krízy sa ten zahraničný na nás vykašle a ten domáci tu musí robiť, aj keby nechcel, lebo nemá kam odísť. To nikto tu na nahlas nikde nepovedal, ale permanentne proste tu nás sa nebojuje proti Volkswagenu, proti tej nestabilite, ktorú v prípade krízy môžu doniesť. Ale každá privatizácia energetiky, musela to byť veľká zahraničná. O čo sú tí dneska lepší ako my, ktorí sme spoluvlastníkmi najväčšej distribučnej spoločnosti v strednej Európe? Ubližujeme jej, je to nejaký problém, alebo zle riadíme elektrárne, nedodávame na čas prúd. Mám pocit, že je logické, že útočením na akože bohatých ľudí, pričom ani nemusia byť bohatí, len môžu ovládať veľký majetok, je veľmi dobrá téma, pretože samozrejme ten normálny, priemerný človek je nejakým spôsobom naladený negatívne, lebo trochu závidí, trochu má pocit, že by aj on z toho chcel. Tak je to ľahká téma, ale v skutočnosti, a preto obhajujem tú privatizáciu, vy hovoríte Mečiarovská, ale celá privatizácia, ktorá sa udiala, podľa môjho názoru mohlo o mnoho viacej uprednostňovať ten domáci kapitál, skoro za každú cenu vytvoriť nejakú vrstvu a o mnoho silnejšiu, ako ju máme dneska, lebo tvrdím, že je veľmi slabá, aby vzniklo niečo, o čo sa dá oprieť v ťažkých časoch. A každý jeden štát Európskej únie, ktorý vy vymenujete, je tak neuveriteľne protekcionistický, čo v podstate znamená jednu vec. Vy hovoríte, ak my chceme náhodou ovplyvniť tu na nejaký tender, aby to zostalo v domácich rukách, hovoríte o tom zlé, korupcia, niečo, čo, s čím treba bojovať. Ale videli ste sprivatizovať jednu vážnu rakúsku spoločnosť do zahraničných rúk? Nezažili ste v poslednom období Volkswagen, ktorý sa snažili udržať v nemeckých rukách? Videli ste sprivatizovanú energetiku v mimo rúk v niektorom štáte tých ľudí, ktorí sú domáci? Ani v jednom štáte Európskej únie. Nie, takto sa to porovnávať ako... Na 50% s vami súhlasím, ale čo si myslím, že je úplne inak, je tak, že, a môžem to povedať len z môjho pohľadu, v živote mi nevadila účasť domácej finančnej ani akejkoľvek inej skupiny na čomkoľvek, na akejkoľvek verejnej súťaži. Nevadilo mi, keď ste súťažili o letisko, naopak, viete, ako sme písali, dúfam, že si to pamätáte, nevadilo mi, keď ste súťažili o železnice, ako mne nevadí podstata toho, že domáce finančné skupiny sa snažia získať si tu biznis. Absolútne nie, ale ako však nejaký ten čas už robím ekonomickú žurnalistiku. My to máme ľahké, ťažké, ako ja vždy poviem, čo mi vadí. A napíšeme, keď nám niečo vadí, tak napíšeme, čo mi vadí. Mne nevadí podstata, neprekáža mi to podstata existencie finančnej ani akejkoľvek inej skupiny so slovenským kapitálom. Začne mi to prekážať vtedy, keď mám indície, informácie, pocit, že sa to deje na úkor verejných financií, neviem čoho, je to mimo zákona, je to a tak ďalej. Ako to, vtedy si myslím, že je normálne a úplne prirodzené, že médiá o tom píšu a píšu o tom v negatívnych súvislostiach. Takisto ako o tom, a keď píšu v negatívnych súvislostiach o tom, ako korumpujú softvérové firmy, slovenskú štátnu správu a tam si zahraniční a domáci nemajú čo vyčítať a tak ďalej a tak ďalej. Ale ako podľa mňa, ak vytvrdíte a máte ten pocit, že na Slovensku je verejná mienka taká, že proti domácim finančným skupinám, čo asi trochu je,
tak v tomto sa postavím na vašu stranu a poviem si, že ako a priori a priori nie som proti domácim, lebo by som bol ako hlúpy. Ja si to neviem predstaviť, akože, ale hovorím, že ako nezabudnem, ako mnohé, nehovorím teraz o vás, nezabudnem, ako tí podnikatelia vznikli. Poväčšinou sme si to s nimi vybavili v rámci článkov, ako vybavili v úvodzovkách v rámci článkov v našom časopise. S tými ľuďmi normálne komunikujeme, rozprávali sme sa aj my, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže ako, toto je postoj, ako ja ako nemám pocit, aby ste, bolo by veľmi hlúpe, ako keby ste mali pocit z tejto debaty, že my máme pocit, že slovenské finančné skupiny tu nemajú čo robiť. Ja zámerne ešte rýpnem tak akože ako agresívnejšie trošku, lebo ako ja vás beriem, princa médiá by tak asi mali byť vnímané ako nejakého reprezentanta. To je vaša úloha reprezentovať tú spoločnosť v podstate voči niekomu, kto je teoreticky škodí alebo robí dobre a tak ďalej. Takže nemyslím to osobne, ale sám ste to povedal, áno, tá nálada spoločnosti je v princípe ako keby proti nám. A my to cítime, sme z toho nešťastní, nejak s tým bojujeme. Určite je to lepšie, ako to bývalo kedysi, má to nejaký vývoj, ale ja pôjdem ešte trochu ďalej. Lebo stále vás zaujímalo plňovanie tendrov. A ja sa pýtam, keď som tu hovoril o tom protivnom, ktorý je enormný. A už hovorím o všetkom ostatnom, o čom sme sa tu rozprávali ešte pred reláciou. Je podľa vás zlé, aby dokonca zámerne tu bol tender, ktorý povie, že zahraničných moc nie a dajte to tým domácim? Áno. To myslíte, že je problém? Áno. Napriek tomu, že všade okolo vás na svete to funguje úplne inak. Jednak si nemyslím, že to všade funguje a vôbec nie vo všetkých tendroch. Dajte príklady tých utilít štátnych špeciálne. Dobre, špeciálne štátne utility, OK, ale ja tvrdím, že to nie je dobre. Pretože na konci dňa, áno, nielen, ja som hlavne za to, aby vyhrala najlepšia, čo väčšinou v tendroch býva najnižšia, keď sa niečo objednáva, keď sa niečo predáva, tak najvyššia ponuka. Ako samozrejme, nuans je tisíc. Viete, lebo problém je, že tí domáci sa dajak všetci tí podnikatelia furt nechcú deliť o to svoje vlastnosť. A mne je principiálne jedno, kto to vyhrá. Štátnu zákazku. Jediné, čo ma zaujíma, keď štát niečo predáva, tak nech za to dostane čo najviac peňazí, a keď niečo obstaráva, tak čo najmenej v hrubých rysoch. Dobre, vy ste súkromná osoba, ale politik musí pozerať na blaho všetkých. A keď je normálne, že štatisticky drvivá väčšina štátov sa stáva správa protekcionisticky a ochraňuje svoj domáci trh, svojich podnikateľov, svojich najväčších podnikateľov, je na nich hrdá, o tom môžeme ešte len snívať niekedy do budúcnosti. Tak nie je tam niekde chyba, že ten politik u nás hovorí, sú zlí, lebo to hovoria. A na tom západe si všetkých tých vlastníkov, holdingov, ako sme my, chvália do nebies. Máme nejakú históriu a za 100 rokov sa zabudne, dobre, toto beriem, ale nie je čudné, že úzusom tuná je najlepšie každý tender na dôležitú utilitu urobiť tak, aby to domáci kúpiť nemohol. Ale pozrite sa, boli ako... neviem, železnice, hej, svojho času. Dnes je nejaká privatizačná blokáda, ale bolo tu obdobie, keď sa privatizovalo. Mohla ísť aj Penta, aj vy ste mohli ísť. Nie, pravda. Ako nemohli sme ísť. Museli sme mať zahraničného partnera. Ale bolo tam kvôli nejakej veľkosti, alebo... Ale prosím, ale to je tá pomýlenosť, rozumiete? Akože, však to je pre celom manažerov, že ja si kúpim tým manažerov rovnako, jak tí Maďari. Obdobie, kedy, ja neviem, spomeňme Košickú VŽ-ku, kedy bola vyslovene slovenská skupina a najlepšie miestna východniarská. Však ako bolo tu obdobie, kedy všetci si pamätáme, jak nebol za toho... Nebol by som tak odvážny a tvrdil by som, že bez USS stylu by to vo VŽ-ke bolo horšie. Spomeňme si, ako jak to fungovalo za Šaňa. Bolo to tesne pred konkurzom firma. Jak ste išli hlboko do tých čísel? Čo viete o cross-defaulte, tý bank, musel byť, nemusel byť, naozaj byť ho dali bez politického vplyvu? Ja nehovorím, že to mohlo byť iné, ale viete o tom dosť, aby ste to... Ako čísla sú dodnes, hej? No čísla sú a máte pocit, že US Steel urobil strašne moc tej fabrike v porovnaní s tým dnešným stavom? Neurobil, stačilo, že sa urobilo, že sa nekradlo. Alebo že sa tie peniaze nerozlievali, nazvime to slušne. Máte veľkú odvahu, keď si myslíte, že viete, čo sa tam dialo. Veľkú odvahu, pochopte, akože... VŽ-ka padla preto, že prišiel cross-default, banky neboli ochotné predĺžiť ďalej peniaze. To nie je, že bolo vykradnuté, že tá fabrika za ďalších 5 rokov zarobila 5-krát svoju hodnotu, je tak? Áno, ale... A máte pocit, že mohol ten Šaňor z odtiaľ proste ukradnúť tak moc, aby to zložilo fabriku? Máte pocit, že to išlo? Tá firma asi nebola kvalitne riadená.
Keď tie banky... Ste si istý, že najväčší podnik na Slovensku a jednanie bank voči nemu proste záviselo od toho, či Šaňa urobí jedno alebo druhé? Jako, len skúste pripustiť, že to môže byť trošku inak, ako si myslíte. Keby boli tie čísla ako skvelé, hej, alebo boli by dobre. Dá sa povedať, dalo sa rozkázať všetkým bankám, že tak teraz ich dajte, viac im nepožičajte, dajte ich do cross-defaultu. Ešte tie raz, čísla boli ja zle vtedy. Ja neviem, ako to bolo. No, ja by som to netvrdil, akože zle v čom? Akože zadlženie tej fabriky... Fabrika, pochopte, niekto bol krátko zraký, keď tá fabrika chvíľu na to zarobila 5-násobok svojho kapitálu. Jako, ja len upozorujem, ja sa nechcem hádať, lebo ja tie čísla tu nemám pred sebou. Ani my, Ale vy jednoznačne tvrdíte, aha, ako to robil zle, ja tvrdím, že to je veľmi povrchné. Zavolajte si sem Ďusa Rezeša a nech vám to porozpráva, akože jeho pohľad na vec. Keď vtedy tam fungoval ako aj v tom regióne a predtým aj v tej fabrike, takže si to tak celkom pamätám. Ja to troška zovšeobecním, lebo keby sme sem aj Rezeša zavolali, tak by asi nemohol povedať, že áno, bol to problém, že by to nepovedal, nie? No, čiže, ale ja to zovšeobecním, že teraz o čom sa tu rozprávate je taká zaujímavá vec. Mimochodom, nie úplne exkluzívne slovenský pohľad. Český prezident Klaus, ešte keď bol minister financií, tiež hovoril, že aj predseda vlády, že treba vytvoriť, tak zaujímavá vec, že treba vytvoriť českú kapitálotvornú vrstvu. Naši zámečiara hovorili, že treba vytvoriť slovenskú kapitálotvornú vrstvu. To je to, čo sa vám páči práve, že? A chalanom skôr nepáči, že oni sú skôr za to, že nie, že vytvorme kapitálotvornú vrstvu. Slovenskú, zahraničnú, to je jedno. Lepšiu. Nech tie projekty vyhrávajú tí, ktorí sú lepší, efektívnejší, neviem aký. A je jedno, či je to Nemec, Slovák, Rus, to je jedno. Vy hovoríte, že má sa prihliadať na to, či je to Slovák. A tá skúsenosť ale, skúsenosť je, že tie 4 roky sa na to veľmi prihliadalo a skúsenosť je, že sme na to strašne zaplatili. Že tí ľudia tie podniky tunelovali, že ich dostali ku krachu. Mnohí z nich. A muselo sa zaplatiť 100 miliard do bank za zlé úvery a museli sa tie podniky predať v tomto prípade zahraničným, aby sa postavili vôbec na nohy. Tak toto je skúsenosť. A to, čo vy hovoríte, je taká túžba. Alebo čo to je? Prečo to hovoríte? Ja nesúhlasím s tým, čo hovoríte. Proste zmiešavate tie veci. Hovorím, aj sa kradlo, áno. Ale ten princíp tej privatizácie vzhľadom na skúsenosti, schopnosti, personálne predpoklady celého toho štátu proste nemohol dopadnúť inak. A ja nehovorím, že sa nedá dávať vôbec nič zahraničným. Ja len hovorím, srdiacký rozum hovorí. Domáci vlastník vo väčšine prípadov tie peniaze, ktoré zarobí, nechá doma. A pomáha naprieč tej spoločnosti. Čo myslíte nechá doma? Akože na Slovensku? Ja z toho, čo zarobím, tak si postavím niečo v Tatrách, niečo tu v Bratislave, potom dám niečo tuná na charitu. Nechávam, ten výsledok nechávam tu. Zahraničný kapitál v princípe v drvivej väčšine prípadov si išiel za lacnou mzdou. V drvivej väčšine prípadov. Akože tu sme nemali technologické firmy alebo niečo podobné. Žiadny z tých podnikov, ktoré mňa teda napadajú, si myslím, že v princípe zahraničný kapitál ako taký nepotreboval. No, nie. Ako ja budem protirečiť veľmi silno. Ja si to pamätám. Pamätám si 98. rok a údajne veľmi nízku mieru nezamestnanosti a tak ďalej a tak ďalej. Výborný kurz koruny, 6% ekonomický rast a do roka sa to jednoducho zosypalo. A kapitáni slovenského priemyslu začali v takom veľkom prepúšťať ľudí, že sme tu mali 20% nezamestnanosť. Proste toto nebol zdravá ekonomika. To by neprepustili aj tí zahraniční? Ja neviem, pretože sme to nikdy neskúsili. V každom prípade tí zahraniční, ktorí sem začali chodiť potom tú zamestnanosť, začali zvyšovať do istej miery, ale jednoducho tá ekonomika v 98., keď sa teda menili vlády, čo bol ten medzník, tak bola vo veľmi zlom stave. Vo veľmi, veľmi zlom stave a vo veľmi zlom stave boli tie firmy. A podľa teba preto, lebo sa preferovali domáci vlastníci bez ohľadu na to, či sú kvalitní? Áno. Ja sa s vami môžem staviť, že keby ste išli firmu po firme, tak by ste nenašli rozdiel medzi tým, či to kúpil ten alebo onen. Výsledok je len ten, u koho skončil ten benefit z tej fabriky v konečnom dôsledku. Ako, ktorá veľká, príklad taký, ja si myslím, že sa ani slovnafťáci nenaštú. Akože máte pocit, že Slovnaft bol lepšie pre Slovensko, keby hneď na začiatku bol za vyššiu cenu predaný MOLu. Máte pocit, že tie prerozdeľovacie procesy toho štátu sú o toľko efektívnejšie, že by tie peniaze
lebo my vieme, že v princípe sú všetky tuná. Môžeme vidieť súčasných vlastníkov Slovnaftu x projektov, ktoré sú rozhodne prospešné pre Slovensko v mnohých oblastiach života, od biznisu až po charitu. Máte pocit, že keby ten štát dostal tých pár miliard viacej, keby to predal v nejakom verejnom tendri, to bola jedna z najväčších privatizácií tohto druhu, zamestnanecká, ako keby, hej. Máte pocit, že tie peniaze by viac pomohli Slovensku v tom rozpočte v danej dobe a že by sa efektívnejšie minuli, ako keď ich zarobilo pár rokov neskôr relatívne široký okruh ľudí, ktorý bol pri privatizácii Slovnaftu, ktorý dneska to môžeme na každom kroku, či už v Bratislave alebo inde vidieť, ako tie peniaze potom predaj sa tu ukazujú a spravidla idú do vecí, ktoré proste nezarábajú peniaze, ale zlepšujú život nám všetkým. Odpovedz? No, ja... Viete, ale toto ste sa sťažovali na sugestívne otázky. A toto je podľa mňa sugestívna otázka, pretože... Príliš svetlý príklad, hej? Nie, nie. Ako jednak, Slovnaft je ešte jedna z tých firiem, ktoré ako tak OK. A tiež... nebudeme sa venovať Slovnaftu. Je to jedna z tých firiem, ktorá bola ako tak OK. A doteraz existuje, chvála Bohu, napríklad. Ako tak, okay, v čom? V privatizácii? V tom, že nebola tunelovaná. Nie, ako ju potom viedli. Ako ju spravovali. Ako tí slovenskí vlastníci. Tí slovenskí vlastníci. Privatizácia bola trošku problém, ale viedli ju dobre. Áno, no. Privatizácia bola problém, viedli ju dobre. Ja viem, že ja nechcem, lebo mňa nenapadá. Ako príklad, ktorý by ste mohli povedať, že niekto zámerne vytuneloval, lebo cez roky mi prešlo toho veľa, ja takú nevidím. No, my sme o nich písali množstva textov a teraz ja... Nechcem vás trápiť. No, lebo ja už pomerne neskôr vina, ale Gabo, ja neviem, či si spomeníš. V každom prípade... Viete, čo je čudné, že hovoríte, že to bol princíp, ale nenapadne vás ani jedna. Nechcem byť taký zlý, ako ste vy novinári väčšinou. Ja nehovorím, že zámerne boli zle spravované, nazvime to, že zle spravované firmy. Skončili potom nakoniec. Ten západniar by to v tej firme robil lepšie, rozumiel by to? Povedzme si, ja neviem, veď aj banky tu boli, veď tu boli banky, ktoré boli, ktoré padli. Banky boli súčasťou toho systému. Ale ja neviem, čo znamená, čo bola Devín banka? Bolo to tunelovanie Devín banka? Bola Slovenská kreditná banka tunelovanie? Čo potom musel Fond na ochranu vkladu A vy viete o tom, že bola? Že tu bolo tunelovanie? Toto sú dve banky, ktoré sa stratili. Stratili sa tam ako peniaze, alebo sa zle rozdali, alebo dali sa do firiem, ktoré popadali. Musíte inak voliť, lebo nikto nesedí, rozumiete? Áno, no ale potom nemôžeme hovoriť o konkrétnych prípadoch, lebo tu nikto nesedí. Hej. Ale ako tu sú... Tu z fleku dve banky, ktoré ma napadli. Konkrétne boli... tieto dve si dovolujem tu na vyhlásiť, že boli tunelované a rozkrádané brutálnym spôsobom. A zhodou okolností v Devín banke je asi aj trestné stíhanie momentálne. Ale vy hovoríte o systéme, o 100 miliardách, ale potom spomeniete dve banky, ktoré s tým dohromady nemali nič spoločné. Nie, že dohromady nič s tým nemali spoločné. Takže, ale tak štátne banky, to je inak. Tunelovania, či sa strácali a či boli zle spravované. Boli. Keď museli sme za to zaplatiť. Ja som vám prezoril to, čo robíte vy často nám, že som vás napadol s konkrétnym a uskočili ste úplne do strany, lebo ste hovorili o privatizovanom podniku. Banky sa neprivatizovali, tie banky, kde chýbalo tých 100 miliard, boli štátne banky a to bol súčasť systému. Je úplne jedno, či to išlo z rozpočtu. Devín banka nebola štátna. Ale to není tých 100 miliard, tam sa toho neúčastnila, to bola normálna malá privátna banka. Ale tých 100 miliard boli aj podniky, tých 100 miliard boli aj podniky, ktoré tie úvery podostávali a neposplácali ich. No tak ale... Dobre, to je jedno. Ja som si... Máš príliš, sa hrabujeme v minulosti, možno to nikomu nebude zaujímať, lenže pravda je taká, moja skúsenosť, aby sme si vymenili skúsenosti, vy hovoríte tunelované a ja hovorím, že boli draho privatizované. Veľká väčšina tých ľudí, ktorí popadali, vy hovoríte, že ich zle riadili. Tak jednoducho, však si uvedomte, jak sa tie ceny tvorili. Kto rozumel tým cenám? Však na Fonde národného majetku vznikla nejaká bilančná suma ocenená socialistickými metodami, doslova do písmena, bez znalosti toho, čo je a čo není zásoba a akým spôsobom sa oceňuje. Za takéto čísla, lebo privatizujeme, áno, dali sa ľahko získať peniaze z bank, relatívne rýchlo, ale väčšina tých podnikov popadala, pretože proste bola... do tej štruktúry toho nového hospodárstva proste nepatrili. Hej, a koľko z tých ľudí, čo ich sprivatizovali, sú dnes chudobní? Veľmi veľa. Ja. Chudobní. Nič nemal... To bohužiaľ je celé o príkladoch. Asi není ich veľa, lebo Bohu prisahám, tu proste není viac ako 500 ľudí, ktorí sa podľa mňa dajú v európskych meritkách považovať za vyššiu strednú triedu. 500 ľudí na Slovensku. Verte mi, som privátny bankár, ja viem presne, jak je to rozvrstvené. Tak ja teraz, jak vás tu počúvam, tak mám takýto pocit, čudný ináč troška, že vy tu teraz vlastne hovoríte, že
taký ten všeobecný konsenzus medzi ekonómami, že to obdobie blbej privatizácie, rozkrádania a tunelovania 94-98 vlastne nebolo obdobím blbej privatizácie, rozkrádania a tunelovania. Naopak, bolo to obdobie, keď sa správnym spôsobom uvažovalo, že podporme Slovákov ako podnikateľov, nech to stojí aj to, že troška si pritom niekto privýrobí a tak, lebo dlhodobo to bude správne. Toto vlastne hovoríte vy, čo je pre mňa úplne neuveriteľné medzi nami, lebo ja nepoznám nikoho iného, nikoho, a teda poznám dosť ľudí aj z takej strany, aj z onakej strany, aj z koalície, aj z opozície, ktorý by hovoril, ktorý by spochybňoval to, že tie roky 94-98 ekonomicky boli katastrofou. A to aj kvôli spôsobu privatizácie, aj kvôli politickému rozhodovaniu na základe známosti a toho, že to je Slovák, ale nielen Slovák, ale aj člen našej strany, tak jemu to dajme. Ja nepoznám nikoho, kto by hovoril, že takto sa mohlo zabezpečiť dobré fungovanie ekonomiky. Vy hovoríte, že áno. To ste jediný. S drobnou poznámkou, že ja striktne rozlišujem medzi tou mikroúrovňou, kde tvrdím, že bola asi spústa krivd, veľa sa dalo spraviť lepšie, veľa sa aj ukradlo a nemalo sa ukradnúť, ale z pohľadu toho makroekonomického, keď hovoríme o tej reforme ekonomickej, tak tvrdím, že sa v princípe dalo robiť lepšie len spôsobom, že viac, ako keby tým vašim zlým smerom, viacej domov, viac organizovanie, viac tam mal možno štát nechať v jednotlivých tých veciach, malo to proste zostať viacej slovenské. Na tom Slovensku nemáme fakticky nič. Čo myslíte nič? Do priemysel v domácich rukách. Ja. Podľa mňa ho máme dosť. Podľa mňa to, že nemáme priemysel v domácich rukách, súvisí do veľkej miery aj v tom, že mnohí noví šťastní majitelia tých firiem to proste nezvládli. Respektíve to zvládli tak, že presunuli aktíva na 75 ďalších firiem. Viete, to je, my sme o tom písali týždeň čo týždeň, deň čo deň. V novinách. Nie len trend, všetky médiá o tom písali. Ja som vtedy ešte v trende, nerobil za Mečiara, ja som bol mladé ucho, ale ako veď toho boli plné noviny týchto príbehov. Ste v tom mikrosvete, ale rozumiete? Nie. A makrosvet bol ten, že v roku 98 slovenská ekonomika stala na pokraji veľkého prúseru. Na rozdiel napríklad od maďarskej, alebo vtedy, nie teraz, teraz sme si to vymenili, na rozdiel od českej a tak ďalej. Slovenská ekonomika mala veľký problém, umelo držanú zamestnanosť, umelo držaný kurz koruny, umelo držaný hospodársky rast, banky v katastrofálnom stave štátne, aj súkromné. Nie je to náhodou tak, že keby sa... Keď to do časových súvislostí, ja proste tvrdím, že v danej dobe, a ja som bol určite proti, pochopte, ja som bol spolumajiteľom jednej z najväčších investičných spoločností na Slovensku, Slovnaft Invest a Slovnaft Fond, bol pre nás megadeal, 94. rok. Takže ja som bol prvý postihnutý, aby som prvý tu mal hovoriť, že problém, že Vajda bol štvanec a že to všetko proste bolo zle. Prvý by som mal byť, ale v tej dlhšej časovej perspektíve, keď si ako uvedomujem, jak je proste nevýhodné, keď nad tými aktívami proste nemáte kontrolu tu doma, ale že to šeli ako zvonku a jak to je nestabilné prostredie vďaka tomu, čo sa ukazuje dnes a denne, tak čím, hovorím, čím že... Čím sa to tej... ukazuje tá nestabilita, hej? Ako, ja neviem, SPP nie je v slovenských rukách. Hej. No, zabezpečili zahraniční akcionári nejakú pomoc, ako plyn prišiel. Na Slovensku sa zatvoria tri väčšie fabriky. A ja som tu sedel pred dvomi mesiacmi a keď som tu hovoril pred pánmi a bolo tu veľké osadenstvo, že všetci tu hovoria o stagnácii rastu a ja som hovoril, pozor, aby to nebolo minus 5 a už sme na nule, aby sme sa rozumeli, hej? Ale kde je garancia, že ten Slovák to nezavre? Prečo pokiaľ... V čom je rozdiel? Slováka viem ovplyvniť na rozdiel od Američana. Ale ako ho ovplyvním? To znamená, že ja ho musím... nejak, buď nejakými štátnymi zásahmi nejak vložiť niekde peniaz. Myslím si, že firma, pokiaľ má zmysel, aby fungovala, tak bude vyrábať a fungovať bez ohľadu na to, či je tam Slovák alebo Nemec. Myslíte štátnu pomoc pre Chrysler, no? Napríklad. Tak ako tu bude... To je opačný prípad, ten dokazuje moju pravdu. Že tak by to malo byť? Myslíte si, že keď bude mať problémy Volkswagen, takže tie peniaze, tá podpora z toho Nemecka pôjde priamo do Volkswagenu, alebo pôjde do domáceho Volkswagenu, aby oni udržali zamestnanosť? Alebo sa budú starať o našu zamestnanosť? Ale teraz vy dokazujete, že keďže niečo iní robia, tak je to dobré, alebo viete...
To, že nesúhlasím s pomocou pre Chrysler, ja s ňou nesúhlasím. Teda to je jedno, dôležité, čo tá vláda si myslí, nie vy, rozumiete? Ako vláda nás, vláda si myslí. Preto makroekonomické prostredie, ja tvrdím, že keby tu bolo viacej podnikov, ktoré sú v domácich rukách, tak slovenská vláda s tým môže urobiť podstatne viac, ako keď to je v zahraničí. No, slovenská vláda môže podporiť rovnako, ako keď bude to v prúseri, a aby si niekto zmyslel, že treba to podporovať, tak môže podporiť aj toho Korejca. Hej, môže podporiť aj toho Slováka. Keď ale si, ten podnikateľ... To tak nefunguje. Dobre, ale pokiaľ nemá zmysel, aby tá fabrika išla, nemá zmysel ani pre Slováka, ani pre hraničného. A dnes sa ukáže, že aj Slováci budú mohutne prepúšťať z tých svojich fabrik. A myslím si, že budete prepúšťať aj vy. Ja neviem, vláda určite nebude mať také široké spektrum podporných nástrojov, aby udržala zamestnanosť vo všetkých firmách, ktoré vlastnia Slováci. Potom dávam iba jednu takú otázku na vás, a to je taká vec, že ja som si doteraz myslel, že vy ste taký, že pravicový človek. Viete čo, aj ja som si to myslel, ale... No a už si to obidva asi nemyslíme, že? Ale zrazu zistíte, že dojde kríza a nič z tých pravidiel, ale vôbec nič z tých pravidiel, proste nefunguje. Dobre, ja ale teda nehovorím o kríze, ale o tom, keď ešte nebola kríza, keď sa rozhodovalo o tom, že či Slovákom alebo neslovákom, či takým alebo onakým. To, čo vy hovoríte, mňa z toho dýcha takáto vec, že vy vlastne hovoríte, že nejde o trh. Nemá rozhodovať trh. Teda lepšia ponúka, kvalitnejší projekt alebo čo. Ale má rozhodovať to, keď to úplne zjednoduším, že či ten človek je odtiaľto a teda či vláda bude alebo nebude mať na neho nejaký vplyv. Čo sa mne zdá úplne lavicová myšlienka. Je to tak, ako podľa môjho názoru, a v tomto som ja pravicový, ako keby, pravicovo tvrdím, že kríza zmenila významne pravidlá. Keď sa proste nebudeme správať a vyzerá, že nebudeme, lebo to ukázala celá Európa, akože bankári urobili chybu. Tak nech štát na to, to všade zachránil. Všade. To je iná otázka. No, ale rozumiete, zmenili sa pravidlá. Proste už celý svet nepreferuje zákon trhu, si zlý, ideš preč. Ak chceme mať nejaký sociálny zmier, a to už hovorím na svete, lebo je to fakt prepojené, tak sa ukazuje, že proste, nie že by to bolo správne alebo nesprávne, ale svet si vybral cestu lavicovú, cestu podpory, cestu radšej sociálneho zmieru, cestu zadlžovania, cestu rozbehu. Zmenil doteraz, do septembra, všetci sme boli pravicoví a v hlave sme mali, správne je to takto. Teraz sa ukazuje, že to není dôležité, čo je správne. Dôležité je, aby ľudia mali čo žrať. Yes, pardon. No, ale teraz je táto otázka. Dobre, teraz, moment, že keď im takto pomôžeme... Tisíc vecí teraz. Okay, ako... Iba to dokončíme, že keď im takto pomôžeme, vy ako podnikateľ, preto musíte vedieť, že nejaké peniaze, ktoré sa vynaložia, sa môžu vynaložiť efektívne alebo neefektívne. A teda musíte vedieť, že keď dáte peniaze do niečoho, čo už aj tak sa nedá zachrániť, tak iba zbytočne predlžujete ten kolaps a lepšie by bolo, keby tá firma zanikla a vznikne nová. Za predpokladu, že vám nevadí, že x tisíc ľudí, ktorí sú mimochodom voličmi, no, tak budú hladní. Ste politik. Teraz hovorím s vami. Ale poďme do nejakej mikrosféry sa rozprávať. Čo by ste urobili, neviem, máte strojárskú firmu, hej, v Košiciach, alebo neviem, alebo v Čechách, vyrábate autobusy. Čo urobíte? Nemáte odbyt. Budete chcieť od tej vlády, aby vám dala peniaze, aby ste udržali tam tých ľudí v robote, aby dostali výplaty. Vy budete mať plné sklady. Budem lobovať za štátne zákazky, aby som umiestnil svoju výrobu a... Mimochodom, to sa teraz deje, aby som umiestnil produkciu. To je nástroj vlády. Štátne zákazky všade na svete teraz jedno smerom. No, ďakujem pekne, pokiaľ to má byť nástroj tejto vlády na oživenie ekonomiky. Štátne zákazky. Ale nie, ja sa ale vrátim k tomu, čo ste hovorili. Viete, lebo vy hovoríte vec typu, že pravicové, ľavicové zachraňujú sa banky. Áno, niekedy dôjde situácia, keď vláda musí zachrániť. Pravicová vláda Mikuláša Dzurindu tiež zachraňovala banky. Ale podľa mňa to neznamená, že ľavicový, čo ako ja teraz hovorím, nie. že sa zmenila trochu doba a hovorím, keď sa ma spýtate, či je lepšie nechať ľudí hladných, tak hovorím, že nie, buďme ľavicoví, urobme opatrenia, ktoré sú menej ekonomicky... To je strašne demagogicky povedané, že nechajme ľudí hladných, lebo
ako, boli nezamestnaní na Slovensku, tí kapitáni slovenského priemyslu v 98. pustili úzdu a nezamestnanosť na Slovensku vystúpala takmer na 20%. Ja sa pýtam, že z čoho pramení vaše presvedčenie, že keby to ešte stále bolo v domácich rukách, takže sa to nestane znova. Podľa mňa je ako ten predpoklad je, aby som to úplne história ukázala, že nemali problém prepúšťať. Základom výhodnosti pre štát v tom, aby bolo o mnoho silnejšia kapitálová vrstva doma, tvrdím, že ak som domáci vlastník, doma tie peniaze, ktoré zarobím, miniem, z čoho benefituje v konečnom dôsledku celý štát. Toto je úplný základ. Ten, ktorý potom rozvíjam ďalej pre prípad ako keby krízy. To je iná otázka. Tak tam už ako keby hovorím, že sme na začiatku krízy a ja naozaj nie som si úplne istý, či v tých problémoch, keď budú pomáhať tým domácich krajinách, tým globálnym hráčom, ktorí tu majú, ktorí ovládajú väčšinu slovenského priemyslu, tak či sa tá pomoc naozaj dostane až sem. Áno, máte pravdu, samozrejme, môže to vláda dať samozrejme aj týmto podnikom priamo. Toto nespochybňujem. Ale to neznamená, ale to predsa už len tak veľmi zjednodušene poviem, môže tých aut sa podľa nejakej analýzy predale nejaké množstvo. A ten Volkswagen proste povie, bez hľadu na to, koľko tá slovenská vláda tam pomôže, tak my tie auta proste chceme vyrobiť v Nemecku. Toto proste môže nastať. Dobre. Prečo môže povedať, že ja chcem vyrobiť v závode, kde budem vyrábať jedno auto najlacnejšie za najnižšiu cenu. Lebo ako som majiteľ a tiež chcem nejaké možno benefity aj v dobe krízy. Ale keď tam ide o 10 miliard eur pre Volkswagen, tak to nemôžete vyrovnať cenou na aute. To proste boom, urobia to v Nemecku a hotovo podľa mňa. Ešte jednu otázku mám k tomu, potom ešte poslednú otázku. Vy tu opakovane hovoríte, že výhoda toho, že všetko budú vlastniť Slováci, mimochodom aj Maďari. Počkajte, a mimochodom aj Maďari? Čo? Kam chcete dostať? No tak však, žijú tu aj Maďari. Ja myslím ako občania Slováci, myslím občania. Občania, dobre, čiže ja aj. Ja som úplne národnostne neorientovaný. A že výhoda toho je, že tí ľudia potom ten zisk minú tu. Bohatý človek ani nemíňa, on investuje. Ako, môj dom bolo minutie alebo investovanie. Bol drahý, to je pravda, ale zo slovenských materiálov v konečnom dôsledku a robia tam slovenskí zamestnanci. Skúsme takto, že podnikáte v Čechách? Áno. Prečo? Prečo nemíňate tie peniaze tu? Pretože partneri sú českí aj slovenskí. A... No ale prečo nemíňate ich tie peniaze tu na Slovensku? Ja ich míňam tu? Nie, myslím, prečo neinvestujete aj v Čechách? Prečo nie iba na Slovensku? Však to by vo vašej logike pomohlo Slovensku? Ja som to nehovoril ako národný. My sme československá firma s českými a slovenskými vlastníkmi. V tomto kontexte si myslím, že úplne proporčne, či už je od charity až po našu osobnú spotrebu, máme rovnomerne rozdelenú medzi Slovensko a Čechy. Dobre, idete investovať aj, alebo chceli ste investovať aj v Rusku? Investujeme v Rusku, áno. No a prečo neinvestujete iba na Slovensku? Ale to ja, to predsa... Tak to nestala tá otázka. Ja hovorím, kde sa mám míňať, niekde mám investovať. No. Ja investujem v Rusku, zarobím a pravdepodobne tie peniaze zase miniem tu na. Alebo budete investovať vo Venezuele, niekde. Čiže chcem tým povedať, že to není tak, že ani len vy nedodržiavate tú vec, že tie peniaze, ktoré získavate, investujete alebo miniete tu, ale ich všade. Nie, hovorím o spotrebe. Jedna vec je predsa investovať biznisovo, keď by som zainvestoval po celom svete a tie benefity minul na Slovensku, pretože... Ale spotrebu, ako máte, že ako loď sledáte urobiť inde. Ale tá loď preboha živého, takže ako, preboha si nedám Slovensku. Napriek tomu, že nepochybujem o tom, že vaša osobná spotreba ročná je určite vyššia ako moja, napriek tomu si nemyslím, že spotreba slovenských podnikateľov je zrovna to, čo pomôže slovenskej ekonomike. Nerozumiem, to nie je pomôcť slovenskej ekonomike, ale ako vám má vzniknúť to múzeum? Vám ho Francúz postaví? Jaké múzeum? Ale však, ak tu vôbec nejaké múzeum vzniklo, tak to vzniklo len z peňazí podnikateľov. Rozumiete, akože keď tu vznikol nejaký pekný zrekonštruovaný dom v centre Bratislavy, ktorý proste nemôže zarobiť na tú svoju rekonštrukciu, tak ho sa rekonštruoval vždy slovenský podnikateľ, vždy. A teda? A teda mám pravdu, tí ľudia, vy hovoríte o spotrebe, ale preboha, ja hovorím, že vymyslím si, máme dom v strede Bratislavy, vy to nazvete spotrebu, pre mňa je to investícia, ale ten dom opravím, je tam pekné malé kníhkupectvo, ktoré nikdy nezarobí na tú hodnotu. To není proste možné. Tak tvrdím, že to je správne. Ten Francúz, ktorý tu má Peugeot, tak on tu neodpraví dom v strede Bratislavy.
Svoj? Možno, hej? Ale on ho tu žiadny nemá, nebude mať, lebo manažer si ho tu nekúpi. Ale no, podľa mňa zase, keď sa to takto berie, tak to je, to je import zo západu, tá spoločenská zodpovednosť. A podľa mňa firmy, ktoré patria zahraničným investorom, do toho dávajú aj dosť veľa peňa. Dávali, neviem, či to je... No, jedna banka obnovila kalváriu v Banskej Štiavnici, napríklad. Zahraničná banka. SPP, ale ja hovorím o veľkých sumách, ja hovorím o tom, že niekto má miliardu a tú miliardu tu preinvestuje. Ja tu nehovorím o 10 miliónovom sponzoringu. No, ale ja hovorím o tom, že keď som podnikateľ, tak ako ja som pripravený drviu väčšinu svojich vlastných peňazí zainvestovať napríklad do tatier, aby proste vyzerali nejako a úplne... Nech si, oci, ako si ja to neviem, nazvete... Ale mne tam nevychádza bilancia, keď si zrátam to, o čo... Ja nehovorím o vás teraz. Ja hovorím o tej slovenskej kapitálotvornej vrstve mnohých iných. Keď si predstavím, o čo oni obrali túto krajinu a čo do nej vrátili, tak neviem, či tá bilancia vyjde. Nevedeli by ste povedať príklad. Ja poznám jedného, ktorý zabezpečil rozvoj golfu na Slovensku a nikdy sa mu to nemôže vrátiť. Poznám iného, ktorý spolu s nami robí celé Tatry a nevraciajú sa mu tie peniaze, nie sa mu nevrátia. Nerobí to preto, aby sa mu vracali. Poznám ďalšieho, ktorý opravil polovičku Bratislavy. Vy neviete povedať príklady tých ľudí. Vy neviete povedať jedného tunelára. Ako máme ich teraz tu menovať? Ešte pri zmysloch, viete, stále. Že, aj keď máme ich tu menovať, ja neviem. Čo? Aj keď je stále neskoro, ešte sme pri zmysloch, viete. Tých, na ktorých sa dohodneme, tak to sú zlodeji. A tých ja nemyslím. Ale vy ste schopní všetkých kapitánov priemyslu, ako ich nazývate, povedať, že ich prínos, náš názov. Prínos pre to Slovensko, že vlastne mali. Vy hovoríte, keby sa kľudne rozpredali tie fabriky, ktoré ešte zostali v slovenských rukách, takže by to vlastne nič, že by to pre Slovensko nebola zmena. Toto hovoríte. Že by to nebolo horšie. Teda. Boli, že by to nebolo horšie. Ale hovorím, boli že strašne fabriky v slovenských rukách. A bolo to hrozné. Ale pre Boha živého nemôžete brať reštrukturalizačný proces, kedy sa človek učil, čo je to účtovníctvo a hodnotiť 10 rokov dozadu. Nie, reštrukturalizačný proces nebol. Reštrukturalizačný proces sa začal potom, čo to začali púšťať z rúk. Neefektívne, predĺžené. Nezamestnanosť vyskočila na 20%. Štatisticky, keby sme išli z 10, tak 9 z nich bolo privatizovaných buď za vysokú cenu, alebo proste nemali šancu a tí ľudia sa popálili a z väčšiny prípadov došli o osobné peniaze. Tvrdím, keby sme zobrali 100 sprivatizovaných podnikov, v 90 mám pravdu. Potom je otázka, je pravda vašich 10 alebo mojich 90? Dobre, v tomto sa zjavne nezhodneme. Posledná otázka, ak teda... Ja som len chcel tomu povedať, že v denníku SME, ktorý vyjde zajtra ráno, je zhodou okolností článok, ktorý ja tu mám na internete otvorený, o projekte J&T a Istro Kapitálu v Karibiku za 400 miliónov eur do luxusného dovolenkového centra. Do rezortu. A je tam o nejakých problémoch, ktoré tam sú, ale o tie teraz nejde. Čiže nie je to úplne tak, že by nejako všetky tie investície alebo ich drvivá väčšina bola na Slovensku poťažne v Čechách. Ale vy ma strašne zle rozumiete, prebo ja som nepovedal, že nemáme investovať v zahraničí. Kiež by sme na to mali investovať čo najviac. Ja hovorím o míňaní benefitov, ktorého z toho podnikania plynú. My keď zarobíme v Karibiku, možno si tam necháme jeden dom, ale ten zbytok tých peňazí z najväčšou pravdepodobnosťou miniem v Tatrách. No o toto mne ide. Teraz sa vás opýtam takú pomerne vtipnú vec, že keď investujete v Karibiku, tak keby sa tam riadili vašou logikou, tak by vám nedovolili tam investovať, lebo vy nie ste z Karibiku. Áno, jasne. Tak... Ale ja nehovorím o tom, že nemáme sem pustiť zahraničný kapitál. Ja hovorím, že pri vybraných strategických veciach by sme sa mali správať minimálne rovnako protekcionisticky ako zbytok Európy. Pričom slovo protekcionistické je úplne negatívne slovo. No a? Nevadí. Dobre, posledná otázka. Začali ste podnikať takým spôsobom, čo ste hovorili, spacák a tak, už v 90. tak nejak? 92. 3. My sme vymysleli názov firmy 23.12.93 a firma bola zaregistrovaná 1.4.94. Áno. Sedeli sme v prescentre, prvá malá kancelária. To už tuším, bol práve odvolaný Mečiar, že? Vtedy. Apríl 94. To som bol ešte vtedy hrozne malý. Keď ty ani nevieš. Moje dejiny sa začínajú od 96. také, čo začínam vnímať. To bol únos, nie? Alebo čo bol? No, čiže 93 hovoríte, čiže to máme koľko? 15 rokov. Čo ste prešli za tých 15 rokov, čo ste sa naučili, viackrát ste asi narazili, však tak to má byť. Čo chcete robiť ďalších 15 rokov? Ja na to stále dokola opakujem taký svoj sen. Ja proste...
odmyslíme všetky tie bulvárne veci, čo všetko si chcem ešte kúpiť, lebo fakt si chcem to kúpiť veľa, ako to nemôžem zakryť. Čo, helikoptéru? Ale ten základ, ako keby je v tom, strašne chceme vybudovať niečo, firmu, ktorá by bola schopná žiť aj bez nás. Zatiaľ to tak nie je. Proste tým tvorcom toho biznisu je konkrétnych 10 ľudí a veľmi na nás úzko naviazaný okruh našich ľudí. Není to firma, ako je Coca-Cola. Je Apple taký tiež ešte nie je. Kto vie, ako by Apple vyzeral bez Steve'a Jobsa. A on má podľa mňa rovnaký sen, aby tá firma aj bez neho bola firmou. Ale už je tesne možno niekde na hranici toho, keď tak bude. Ešte stále u nás platí, že tá firma je závislá na konkrétnych 10 ľuďoch, na tom mikrosvete medzi tými ľuďmi a našim snom je, aby to raz bola značka, ktorá sama o sebe bude schopná pritiahnuť najlepších ľudí. Trošku ovtip skúsim, že aby naše deti nemuseli robiť, ale samozrejme si to tak nepredstavujem. Ale aby to proste... Úplne ublížili, no? Aby to proste zostalo funkčné, aby to, čo budujeme, nebolo len o tej dočasnej spotrebe. Je to nejaké pokus o pomník, hej? A pýtam, pokus o pomník? Keď nikde inde, tak aspoň v Tatrách. Pokus o pomník, však ešte neumierajte. Pýtam sa to preto, lebo existuje taká všeobecná múdrosť, že keď začal kapitalizmus v Amerike, keď sa začalo podnikať, tak tiež to bolo divoké, však divoký západ, nie? A že to, čo my dnes poznáme, tí filantropov všelijakých, od Rockefellera, tie nadácie všelijaké, Fordova a taká, že to sa stalo až postupne, že oni tiež na začiatku všelijak divoko konali, ale postupne sa nielenže kultivovali, ale postupne nakoniec pochopili, že však nejde o majetok. Ide o to, že niečo dobré urobiť. A ja som, keď som nedávno bol v New Yorku, tam som čítal také citáty týchto ľudí na Rockefeller placa. To sú neuveriteľné citáty. Akože krásne citáty. Nie o podnikaní. O živote, o zmysle života. Tak. No a ja sa chcem opýtať, že či si vy, a potom vás dvoch chalani sa to tiež chcem opýtať, že či je taký, či to vôbec pripúšťate, že sa z vás raz stanú takí Rockefellery, Fordi a takí, ktorí nebudú riešiť tendre a neviem proste čo, ale zamyslia sa napríklad, že Slovensku chýba dobré súkromné školstvo, alebo Slovensku chýbajú dobré média, alebo Slovensku chýba vzdelanie, alebo hocičo, a podporia to. Že to bude potom váš obzor. Je niečo také vo vašej duši? Ja by to nebolo moc zložité. Za prvé vám odpoviem jednou otázkou. Či tušíte, lebo to bolo zverejnené, kde sa nachádzame v rebríčku humanitárnej pomoci v československom meritku, vrátane štátnych podnikov? Čo myslíme humanitárna pomoc? Charita. Charita. Nadačná činnosť a tak ďalej. Len či náhodou tušíte, kde sa pohybujeme v tomto? Našim pravidlom je, že o tom práve, že my sami nehovoríme, takže to nechám kľudne na vás, aby ste si to vytvorili predstavu. Druhá vec je, že také moje súkromné kredo je, nie som si úplne istý, že či to není trošku pozlátko okolo tých Rockefellerov a podobne, ako ja mám pocit, že žili biznisom do posledného dňa, že to išlo priebežne, že to není tak, že sa zrazu vypnete a hovoríte múdre slova. Ja myslím, že proste musíte byť v tom živote, v tom biznise, proste byť stále v ňom a počas neho z vás môžu vypadávať takéto múdre veci, lebo bez tej konkrétnej skúsenosti a praxe nič múdre sám nepochopíte. Ja mám také vnútorné pravidlo, ktorého sa strašne aj bojím, ale aj sa ním snažím riadiť, aby keď budem mať nejaké na sklonku života, keď sa obzriem dozadu, aby som toho veľa neľutoval. Toto je také ako najväčšie, čo môžem povedať ako z toho môjho vnímania, nejakého osobného pocitu. Posledná poznámka. Ja som presvedčený, že keby sme naše podnikanie mali robiť len spôsobom, že máme maximalizovať zisk, tak to robíme úplne inak. Ja som presvedčený, že veľká časť toho, čo robíme, má práve celospoločenský význam a mám pocit, že pretože sme potrební, preto mám pocit, že mi vadí, že ako keby sa proti nám stále nejakým spôsobom bojuje, mám pocit, že Slovák si neuvedomuje celkom, čo pre ňoho ten aj malý, stredný, aj veľký podnikateľ v skutočnosti robí. Chalani, myslíte si, že nastane taká doba, keď títo iní chalani budú takí tí social responsible podnikatelia? Ale ako ja v tomto dám za pravdu, že oni sú, ako naozaj dávajú,
Ja nechcem to povedať, že lebo to je také blbé, lebo zase sa povie, že to nie je len o peniazoch. No ale do veľkej miery je to o peniazoch. Ako aj charita je o peniazoch a o tom, že niekomu pomôžete tým, že ich máte a že ich dávate. A ako robia to. A robí to podľa mňa veľa podnikateľov na Slovensku. Aj zahraničných, veľa domácich, veľa takých, čo majú za sebou kadejakú divokú minulosť, tak to robia. Ako myslím si, že to robia a ja neviem, že či to je z presvedčenia, z pocitu viny, alebo z čohokoľvek iného, alebo z takého, že majú taký pocit, že musia to vrátiť nejakým spôsobom. Ale to je tak, že musí ubehnúť veľa času. musí ubehnúť asi toľko času od čias Patrika Tkáča, ako ubehlo od čias Rockefellera. A možno, že sa potom bude na Patrika Tkáča spomínať ako na slovenského Rockefellera. Vieš, lebo to tiež za tý, on nebol žiaden lumen. Chceš povedať, že Patrik Tkáč to už nezažije? Asi nie, ale nechcem byť pesimista. Nie, vieš, ako proste to sú veci, na ktoré ako my si hrozne pamätáme. Pamätáme si 90. roky, pamätáme si niečo. Ak bude tu na JNT, alebo Penta, alebo ktorákoľvek iná skupina za 50 rokov, tak a ak to bude veľká skupina, ktorá bude, ja neviem, sa im všetko splňa, bude v Rusku a tam a tam a tam, tak to možno bude niečo úplne iné, ako je to teraz. Ako z hľadiska vnímania. Podľa mňa ten Rockefeller je to isté, alebo všetci tí, čo začínali na tom divokom západe podnikať, tak ako... Dobo? Ja asi si myslím, že ako veľa skupín to už robí, pokiaľ si nezahrňajú do toho ako financovanie futbalových klubov, lebo tam mám ako celkom také výhrady, že asi to nie je celkom tá správna charita. Hovorí, pretože on je Košičan, my sme Slovanisti. Toto sa tam samozrejme nepočíta. Tak to je fajn. Toto sú tie luxusné výdavky. Ale my sme chceli Spartu na zisk. Ste sa nám to hovorili. Ale pokiaľ akože majú špičkový plavecký klub, ako nemám proti tomu nič, lebo to je ako vec, ktoré nikdy nevyrižujú. Ale to nenazývam charitou, to proste je presvedčenie. Žiadne. Ale ako myslím si, že budú to robiť. V akej miere. Ale som tu dlžne ešte aspoň jeden ten vytunelovaný podnik, tak som si spomenul na Hydrostav Bratislava. To bola veľká stavebná firma, ktorej sa ako mohlo dariť a veľká zákazka. Tak to len vraciam. Dobre. Ďuro. Ja neviem, či teraz mám prečítať také krátke hype a potom budú hrať chlapci. Tak ja len také z knižky Jana Strassera, z zbierky takých haiku, krátkych básniček, prečítam jednu jedinú, ktorá sa volá Dôchodcovské haiku. V rozpakoch beriem od poštárky peniaze. Už mi to došlo. No, ja poviem dve vety nakoniec. Teda tri. Jedna je, že teda vám všetkým ďakujem, že ste prišli a že ste hovorili o tom, o čom ste hovorili. A druhé dve sa týkajú vás osobne. Prvá, že pri všetkom rozdiele, čo máme, čo sme si aj vymieniali tie maily, tie boli veľmi milé, tak poviem dve pozitívne veci teraz. Jedna je, že považujem za celkom frajerinu, že ste sem prišli. Tie iné finančné skupiny majú všelijaké dôvody, ale opakujem, považujem za celkom frajerinu, že ste sem prišli. Druhá, že, a to je ešte väčšia frajerina, a to neviem, či ľudia vedia, že tak trocha celý tento program vznikol na základe tej našej komunikácie. A to je tiež frajerina. Tak, Vrbovský víťazi. To je všetko. Čo teraz bude? Ja si myslím, že Vrbovské víťazi, napriek tomu, že je neskoro, neskorá hodina, tak by nám mohli dve pesničky zahrať. Dajme ten plynovod, čo ste mali, tú prvú s týmto. Alebo naopak, v opačnom poradí? Opačné, tak najprv budú Fujary a potom bude Ropovod Družba. S tým Vysavačom by mohli zahrať ešte. Ropovod už bol. I'm
Práca to nie sú len noviny, to sú hneď aj ruky od špiny. Chceš manuálne pracovať, musíš sa aj zafúlať. Podľa toho zistíš, ako kto je čistý, či maká alebo blafuje. Podľa toho zistíš, ako kto je čistý, či sa vôbec z vykonanej raduje. A bez pochyby pracujem do posledného dychu a sústavne tým zveľaďujem robotnícku pýchu. Chceš manuálne pracovať, musíš sa aj zafúľať. Podľa toho zistíš, ako kto je čistý, či maká alebo blafuje. Podľa toho zistíš, ako kto je čistý, či sa vôbec z vykonanej raduje. Vďaka. No a teraz tento najväčší nástroj na záver, najväčší nástroj. Trošku makáme, dobre. Makáme, takto. Pán brat bude hrať ešte na bítu, vezme kýby, víťazná trúba a ja budem mať banda z kube jedna. Toto. Tak, toto tu spojím, takto. Áno, výborné, výborné. Ponad, tak. Tak toto bude posledné. Toto bude posledné hudobné číslo tejto noci. A bude to pieseň Víťazi sú v pluse. Víťazi sú v pluse. Takže tým sa s vami rozlúčime. Takže víťazi sú v pluse, krásny večer, dobrú noc. Sa mohli zúčastniť takejto dobrej partii. Ďakujem. Sme radi, že ste tu boli. Mne až bolo ľúto, že ideme hrať, lebo tá debata bola tak dobrá. Takže dobrú noc. Vrbovskí víťazi. Thank you.